Vásky ho Jugend, Československá stráž. Rudo je náš Führer a Martin Daňo, tajomník náš. To máš v ruke, Roxon. Karma je, karma je. A pani Krmičková o tom určite niečo bude vedieť. Zatni rytný otvor. Povedz tak, že tak. Vásky vara tak, že tak. No tak stav je humenom, aký je, takže tak. Vásky ho. Ľudská, lebo to si hádam nezaslúžim, tak to, že Daňo. Ten, čo má Roxorov... Roxorov, ty, čo ma chce zabiť. Však ja viem, úplne rovnako sme na tom. ČSSR obnovíme, všetky dohy odhodíme. Vásky Jugend na stráž, Vásky Jugend na stráž. No a už sme tu. Vážení, ideme naživo. Live from New York. It's 1. maj. Áno. Ale vážení, toto bude show, aké ešte nebolo. Nikdy. The greatest show on the earth. Pretože dneska sa nám podarilo. Nechaj mňa minútu pre dnes. Uchytiť. Nechaj mňa, áno, hovor ty a ja. No, sa nám podarilo uchytiť jednu superhviezdu. Sme ju chňapli. My si Martinu chňapol takto, ja som chňapol za nohy a bum! Hore po schodoch. A tuto je našo štúdiu. Toto sa, nikdy nesmieme, že sa nám to podarí, ale sa nám to podarilo. Ano. Vážení, toto je niečo. No. Toto je show, nepredbehaj. Greatest show on the earth. A teraz nepredbehajte. Dobre, tak ty bežte. No ja vám ja chcem vysvetliť, hej. Dneska sme tuto v úplne inom priestore ako obvykle, hej. Sme v štúdiu. Áno, Bratislavsko, pretože toto je dneska prvotný test vysielania naživo. Zatiaľ ešte zvuk tu nie je dobrý, lebo mikrofón som nedonesol, monitor máme iba jeden tuto. To je nový notebook vďaka Jurajovi z Michaloviec, ktorý Jurajko, v Košiciach radí obrovskú IT firmu. Si požehnaný. Tento počítač nám pomáha vo vysielaní. Teraz v lete budeme chodiť všetko, robiť nové živé vysielania a všetko. Ja som sa rozhodol dneska, že tu urobíme prvý nový test, sami dvaja. Ale keď sme tu začali prišli, tak stretli sme dole jednu špičkovú osobu. Teraz vám pustím scénu, ktorú som vďaka jej súhlasu natočil. A hneď, ako skončí scéna, už ujde medzi nami, budeme tu traja zjeď natlačení, to bude taká sranda. Lebo čo sme spravili? Tam ona bola, mesiačka sa volá, ty počúvaj, tu je táto, áno, ja tam idem, on ju chňapol, ja som ju chňapol za nohy a šup sen do tohoto štúdia. Poďte, toto je fantáž, a nemohla nič robiť, pretože ona je taká slabúčka, dedučka, sa nemohla brániť. A my sme ju sem čapli a je teraz tu v štúdiu. Ano. A sme povedali, teraz budeš tu s nami, lebo ináč si skončila. Toto je začiatok tvojej hollywoodskej kariéry. Píšu, že zvuk je OK. Od teraz ide do Hollywoodu. Nové tričko som si kvôli tomu dneska zobral Vaského, krásne. Ale počkajte, aké tričko pre ňu máme tiež. Nebojme, kto to je, vy uvidíte. Ale počúvajte ma. Takže pustím túto scénku, hej, ja to ešte chvíľku budem. Ideme na to. Ja som mal úplne iný scenár. Aj tak si pustíme, mám tu asi 10 scén nachystaných, možno nám bude ona aj komentovať. No, však áno. Potom ju rozviažeš, teraz ju rozviažeš, hej? Lebo má tamto v rohu sedí, je poviazaná, kolík na ústach, všetko. Teraz ju odviažeme, hej? Nie, že zavoláte políciu na nás, že tu týrame ženu, ako, hej? Lebo je to blondína, všetko, hej? A ne. Krásne, dobrý, no, počkajte. Bude Mika sa, nie? Dobre si to odviazal? Dobre, tak ja zatiaľ ju idem rozviazať. Pustíme vám scénu a uvidíte prvýkrát v histórii, čo ste nevedeli. Takže ideme na to? No. Púšťam scénu, ty to je ultra rýchly počítač, pozri, iba 20% vyťaženosť procesora. Kurý, toto je počítač. Ty si máš istovku? Ja, no, Michalko, nie Michalko, Jurajko z Michalovie. Dúfam, že internet vydrží, lebo toto ide cez vzduch, cez O2, vďaka O2 vysielame. Ďakujeme O2, aj keď to platím síce, mohli by si nám to zlaciť nejak a zrýchliť data a zväčšiť data, hej? Lebo budeme po celom Slovensku, idú prezidentské voľby, komunálne voľby, také voľby, onaké voľby, všade budeme teraz, keď po Slovensku, to je prvý test a dneska mimoriadne, nečakane, náhodne, s hosťom, ako nikdy si nečakali by. Môžem pustiť senku? Pusti to. Tak pozrite, čo sa stalo, keď som došiel. No.
A hneď sa vidíme, 3 minúty. No, tomu neuveríte. Zapol som kameru, lebo som sa opýtal o súhlas, tak mi dala pani tuto, že teraz uvidíte súhlas, pretože tuto sme v priestore, kde sa neraz stretávame, ale nedaleko odtiaľ vysielame a prídem a vidím, že je tu pani Kučerenko. Môžem, ako súhlasíte, že som odplašil, či kamarátku som vám odplašil, čo? Jak vás badala? Lebo je tu v detskom kútiku. To je vaša špecialita odplašiť ľudí, no, že v pohode. Takto. Ja už som vám to povedal predtým, ale teraz to zopakujem, hej, ako aby to nebolo. Robíme tu dneska prvý pokusné vysielanie takže tak a už som to niekedy oznámil, že niekedy prídeme za vami tu, ale keď ja sa tu dneska vidím, že keby ste tu skončila, alebo keď neviem, či ešte tu budete pokračovať a keď začneme, či by ste nebola ochotná prísť na 20 minút aspoň hore. To by bola historicky prvý krát, kedy by sme mali nejakého hostia v relácii. Ja viem, ale teraz mám tu stretnutia. Áno. Neviem, či to je... Tak počkajte, tak to dohodneme. Ja pôjdem hore, lebo ja tak musím ešte pripraviť, lebo som to predĺžil o hodinu, mali sme tu technické problémy, idem to nastaviť. Keď nám neutečete a budete tu, prídem pre vás, dohodneme sa, 20 minút mi dajte, 20-30 minút maximum. Budete tu ešte... Čo mám s vami robiť, akože všetci pred 2 minúty kajú, no... A vy neutečete. No, tak budem sa snažiť. Áno? No, dobre, tak ja idem rýchlo nastaviť hore kamery a keď sa to podarí, prídem tu. Nezaručujem, lebo mám úplne iný scénar dnešného večera, dneska tu nemal byť nikto, ale keď by sa to podarilo, tak by sme mali, komentovali by sme nejaké videá, tak. Dobre? Aké videá? No uvidíte, ako mám také nástrih, neviem, či vysledujete tak, že tak niekedy a tak. Videla som. Áno. Áno, neviem, podľa mňa to videl každý, ano. Kto žije na Slovensku, v podstate skoro každý. Dobre. Ale nepredstavila som si, že mám byť tam, ako... Áno, dobre. Tak... O to ide, že to bude spontánne. Tak, jak my máme spontánne relácie, že to sú také neplánované väčšinou. Dobre, ja sa ponáhľam dosť. Dobre. No, nebudem ti dlho, dobre? Dobre. Idem hore skúsiť, či to bude fungovať, keď to zbehne pre vás a potom by som to oznámil. Dobre. Tak utekám hore. Nič je nevylúčené ešte. A poďte tak, že tak? Takže tak. No, vidíte, tak začína večer. Ideme. No, a tu... A tu sme rozrezaná, hej? Super hviezdou! No, ďakujem, že sme mi rozviazali ruky. A takže sme ju rozviazali, však to... Pozerám ešte tu, že či máme to... To bolo krásne. Trochu máme posunutý obraz. Ako trošku gentle k ženám, hej. No však áno, tak len... Počkej, my tu máme posunutý obraz, doktor. Tak, až teraz je to dobre. Pardon, prepáčte, hej. Prepáčte, vy pani Kučerenko, hej. No tak neviem, čo... Uniesli sme ju, počkej, lebo svetlo, takto. Dobre, ja ukážem. Vivien Menteová nám darovala milé túto... To je slečna Trošková. To áno, je naša Trošková. Presne, toto nám venovala... Na tvoje narodiny. Na narodiny Vázkeho nám darovala, tak dovolíme si ponúknuť aj túto nášho hostia dneska. Toto je neuveriteľné. Madame Kučerenko? Šampaň. A tak u vás to bolo niekedy bežné, takéto šampaň, to čo to je ako... Čo si pitná voda. Povedať, že bolo niekedy bežné? Tu si dajte ona trochu vína. Takže... Akože nie je to, čo? Že ste ma ešte zviazali, ešte ste aj tak, dali, čo to bolo bežné? Je naša hviezda. No, to je neuveriteľné, že vy ste dokázali súhlasiť. Počujem vás, všetci utekajú, bijú sa, kričia po nás. Vy ste ma ťahli hore po schodoch. Áno, tak ako... To nehovorte, lebo ešte nás budú stiať jak Janoša, že týrame ženy, blondíny a všetko. Ale toto je žena, ktorá má odvahu. Tak na vás keho narodíme tretíkrát, už tretíkrát oslavuje tvoje narodíny, to horšia chvíca je vdežet. Horšia chvíca je vdežet oslavuje tvoje narodíny na trikrát. Ja som si ten... Roze, šampáň, jahody, všetko. Vážne, ale toto je odvaha. Toto je žena, ktorá má gule jak nikto. Žiadny chlap by toto... Fico by nemal takú odvahu sem prísť. Nikto. Žena do koča aj do voza. Počkej. Presne tak. Že? No. Odvaha. No. Proste. No. Ostatní chlapi sú nič. No uvidíme, kto pôjde po mne. Musí sa pritlačiť guľam. No však. Počkajte, nie. Nie som v obraze. Som zvedavý, či príde Monika. Ale počúvajte, konečne povedia, že nie ste na mužov, že? No, však, že ste akože dva partneri a už teraz si to vyvrátili, že? No tak to je môj syn. Ja obdivujem môjho syna. To, že uniesieme ženu, to ešte nie je vyvrátené. To, že iba uniesieme, to ešte nie je vyvrátené. Pozor dávajte ešte. Nie, dneska ako my vieme rozprávať so ženami, s chlapmi, žena to je krásna bytosť, hej, jemná, všetko to, hej, len v justícii by sa nemala... Môžeme aj modriny určite. Len v justícii, keď sa ocitnú, vtedy je to problém, nie? Ale, áno, jakže nie, v justícii, však dneska v justíciu... Čo chcete povedať? Prvý
po rokoch vy ste dal justícii ženu, je teraz Gábor Gál, minister spravodlivosti. Vy ste tiež justične postihnutá nejakým spôsobom, ale nebudeme to dneska rozoberať, dneska máme ako zabavný večer. Ešte, že ste povedal justične. Áno, tak, lebo všetky ženy doteraz zariadili justíciu. Ministerka spravodlivosti, ombudsmanka, šéfka súdnej rady, šéfka najvyššieho súdu, same ženy. A kde sme sa dostali? A Ježi Babi. Kto najhoršieho? Ježi Babi. Zlomyselné Ježi Babi. Jak tá Havloňová. Áno. No? Vy viete, čo nám urobili? Nie. Ona mala 56 miestný súd za sracu s tým. Ináč, ja musím povedať, pán Vásky, vy máte veľmi fashion farbu na vlasoch. Toto, ten silver. Áno. It's very fashion right now. To nemáš, ty nebarvíš. To nie, to čo ja robím. To má byť, lebo keď si nedáš tie konce vlasov, ti začnú žltnúť, tak je special taký šampón, aby nežltli vlasy. Tak? Lenže to potom do takého modrého tieňu sa vlasy robia. Ja dnes budem lákať tých iných fanúšikov. Dobre, vy máte iných fanúšikov. Mám také svetlo, vďaka Páľovi z Ameriky, chudák má rakovinu. Hej. Nám daroval, baterky mi poslal to, tak Páľo z Ameriky, Páľo, on vie, ktorý, o koho sa jedná, aj túto baterku, tak takéto svetlo tu dneska máme na stole, čo nás osvetľujú, vidíte, mobilné svetlo, tak vy ste mi hovorili, že nebudete vidieť dlho, tak čo, ako na policii, nie? Áno, to by povedal. Vylepšíme svetlo. Chcela aj dom nám chcel darovať ten Páľo, dom, no. A ešte teraz, že ešte chce niečo investovať na Slovensku. No, rakovinu má ťažkú formu, takže to. Vysvetlíme na budúce, ale pozdravujem ho. Ale niečo dobre urobí pre tento slovenský národ. Dobre, pozri, ako vyzerá dobre tá medzi nami, ne? Ja som myslel, že vy ste najkrajší. To je radosť nášho života. A nemáte problém takto, keď sedíme, hej? Dobre. A jak by ste chceli sedieť? To je radosť všetkých radostí. No, ale počúvaj vám. Nám si sadnú na kolena? Nie. Keď by bol širší záber, musíte nám prispieť, aby som kúpil širokouhlý objektív, lebo ináč by sa takto nemuseli tlačiť, vieš? No, ale ja to už druhýkrát nebudem. Ale to nie je za ani tento. Ako druhýkrát nebudete? Ľudia píšu, všetko ide, môj internet ide, ja som normálne spokojný. Ja, od 5 ráno som stál, aby to fungovalo. No ale môžem niečo pustiť teraz? Koľko máme divákov? Máme. O, 800, dobre, tak. Lebo dneska bol futbol, ja ešte to nenazdielal. Ja teraz nazdielam, ak budem počať, ja nazdielam, lebo potom to ukážem. Takže povedzte všetkým vašim, že máme mimoriadne vysielanie. Že je tu mimoriadne vysielanie z Madame Kučerenkovou. Ano. Takže mne to pozerajú. Ja urobím fotku, aký tu máme mikrostol, to zatlačíme všetci za takým mikrostolíkom. Ale neverte im nič, oni sa lepia na mne na schvál. No. Vôbec to nie je pravda, ano. Že sú že gejovi alebo niečo také, čo ste. Akože no. To je konečné. Ideme, ale však Vasky, to je moja manželka. No. A toto je môj milovaný syn. Presne. Toto je syn. To máme také, že ani vo Vatikáne by to nemysleli. Toto je môj, jak Ježiš, jak sa nebesa otvorili a Pán Boh povedal, toto je môj syn, ktorom som sa zalúbil. No, preto my pijeme víno, lebo my si bereme vzor od najlepších. A najlepší je Korda. Todova. Korda na každom videu vystupuje... Korda na každom videu vystupuje ožraný, rozumieš? No. Tak hovorím, keď Korda, tak aj my, lebo ja vždy skúmam, ako sa stať novinárom, aby... Nie, že ja som novinár, ale ako... Ale dobre, čo máte proti Kordovi? Ja to nikdy neviem pochopiť, stále to sa nemá, ale čo máte proti nemu? Veď on vyzerá úplne nevinne. Nie, že ako vyzerá, čo je, on je K. To sa zaujím, nech sa povedať to slovo. Nebudem mu zahrať. Nie, lebo raz zahrešite, postavím sa idem preč. Nie, to slovo sa začína na K, no. Hovorím. No. To si musíte domyslieť, no. No. Nechcem, ja nebudem vulgárny, ja som gentleman, ale to slovo sa... Neskúšajte pri mne. To slovo sa začína na K a preto, no. Počkej, ja nazývam reláciu u seba, lebo to nie je... Vieš čo je dneska? Futbal nejaký sa hraje hra. Ja nie som špecialista na futbal aj na hokej. Sice to je tvoj notebook, ja musím chcieť potom nazdieľať. Nevadí, však oni si to pozrú aj neskôr. Tak povedz si všetci, zdieľajte všade, že toto sme naživo, takže nech všetci prídu pozrieť, lebo meškáme už 2 hodiny. Ale ja ukážem, že sa treba učiť od najlepších, čo znamená... Jak hovorila Halvoňová, hej, decko vínka, to je zdravotné vínko, hej, sudkynia Halvoňová pred pojednávaním, čo pije, hej, aj komisia, aj ministerka je to prekryla. Zlomyselná Ježibaba. Tak pozrieme sa na Eugena Kordu, toto dneska máme, som špeciál pripravil, taký som tušil, že čo sa tu dneska udeje. Teraz je napríklad Eugen Korda v klube, to budú 4 príspevky po sebe, aby sme pochopili, čo je Korda. Tak ideme na to. Máte sluchátko? Tak čo, ako sa vám pije? Teda, ktakofola.
A prečo sa to pýtaš mňa, čo chodím krcať do lietadiel, ako to po celom Facebooku vypisujú tí idioti? Však to v pohode, že to je naživo, mne to nevadí. Vasky, jo! Počkaj. Dorovná. No, takže kofola, pohárik, hej? Kofola, pohárik. Ale teraz pozor. Každé video, keď si pozriete kordu na internete, je korda, alkohol a respondent. Nie kolda a respondent, ale kolda, alkohol, korda, alkohol a respondent, hej? Daj nás do rohu. Lebo najviac, dneska budeme radi, že vôbec vysielam. Žiadne rohy tu nebudú. Aby nás videli. On chcel do rohu, nebudem to teraz experimentovať, lebo to pokazujem. Takže, a teraz si pozri, lebo najviac rozhovorov robí, poznáš Fedora Gala. Áno, áno. Telotiarka pre tebou. Áno. Bol minulé korda v Prahe, každý týden chodí do Prahy za Fedorom Galom a vždy, ak sedia, vždy pohárik. Tak teraz si pozri. Žiak Robert Rotovol, daj mi si strik a už víno. Gende na stráž, vosky, jú, gende na stráž. Fedor, ja som pripravený, môžeš začať hovoriť, keď chceš. Jasne. Dnes to nebude teda o politike hneď na začiatok. Ide dám strik, takže... Ďakujem veľmi pekne. Kávička je toto. Hej, ale nemal som prísť. Nevadí, dobre, tak. Díky. Vosky, takže ide nám strik, videl si? Ide nám strik. Už sliny tekli, ide strik. Prešiel týždeň, ani týždeň neprešiel, korda zase ide do, za tým čertom, Galom. To vyzerá jak čert, neviem? Jak diabol z pekel. Fedor Gal. Syn diabla. No, a teraz dokonca telefon si dal, to zvoní. Ja zvoním? Ja nezvoním. Pardon. Ani týždeň neprešiel. Počkaj. A vidíš, pane? No. Doktor, za 5 minút som tam. 5 minút. Príjem dole. Ani týždeň neprešiel. Hej. A korda zase v Prahe. A pozor. A zase klasná. A zase už na výskovom poháriku mal to... Gende na stráž, vosky, jú, gende na stráž. Asi nedostaneme k tomu, no. A ty si mi povedal, keď som teda išiel do tej Prahy, že ideš vydať poslednú knihu v svojom živote, ktorá sa volá, že Fedor Gál Credo. A prečo Credo? Vasky, takže korda si telefóny na poháriky kladie, všade deje korda, tóny alkoholu, rozumieš, píte, tamto, však, a to dneska bude mať... A to malo byť top secret? Nie, ale to bude dneska mať veľký súvis, lebo korda bol humenom na proteste a to uvidí, čo tam rozprával. To sa dočuráte dneska tu. Môžete ešte chvíľku držať, hej? No, tak idem ešte jednu, prosím, lebo potom sa ožiera, pozri tu. Bol na večierku, tam povedal, že vyzerá jak chú. Však pozrime si to tu. To je jeden starší materiál, to už niekto mnohí videli a mnohí nie, tak môžem posieť ešte? Prosím. Aby som iba navedol atmosféru dnešného večera, môžem? Prosím. Korda, vyzerám ako... Gende na stráž, vosky, jú, gende na stráž. Dobrý večer, pán Korda. Ako sa cítite? Ako hodnotíte dnešný večer? No, však vy ste Korda. Ja som Morda, vy ste... Tak, hodnotím ho z vášho... Ja som na vás hrdý, a vy? No, tak, ako, či som na seba hrdý? Iste. Vyzerám ako chuj. Vyzerám ako chuj, pardon, ako ja to nepovedal, on povedal, Korda. Takže, a na teba budú hovoriť vulgárny, a on po večerku chodí ožratý a ešte vulgarity hovorí. Počúvajte ma, nechám vás tu 2 minúty sami, nie že to niečo bude robiť. Ja naučím slušne nadávať. A potom, toto bolo navodenie atmosféry, aby ste pochopili, kto je Korda. A teraz sa to začne odvíjať. To je 60 minútový príbeh, možno 50, hej. Ja iba idem niečo vybaviť a nie som tu. Ďakujeme, že ste tu. Niečo utečete, dobre? Ja mám tam chuť, že nekoho naučím nadávať slušne. Tak, takto, my keď sme boli v škole, sme boli malé decká. Ale ja mám myslieť, ja do vulgarity. Chceli povedať na učiteľku, že špina, tak to by rozumela, že to je špina. Tak my si povedali takto, špina. A keď prišla učiteľka, už si nepovedali špina, už si povedali to. Okay. A vy skúste povedať špina. Povedz si, špina. Špina. Nebudem hovoriť také škaredé slova. Nie, len takto špina, ale potom už poviete len Tak vidíte, tak nikto nebude povedať, že je vulgárna. Vy si povedali len, Korda je
Ale vy ste vulgárny. Nie, ja nie som, však no, pravda, že keď... Ako povie... pri žene ste úplný gentleman. No áno, však keď poviete... Čiže podľa mňa, vy by ste mali mať stále vo vysielaní nejakú ženu. No však ja by som veľmi rád... Koho? Zavolal... Kto je váš starý... Morčičku, Flašičkovú, Benčíkovú. A? A vlastne už nie je Flašičková, už je len Morčička, už sa rozvedla, už je len Morčička Benčíčková. No. Tuto by som chcel. Nechce? No ale... Už vás zablokoval na Facebooku, tak už nemám na ňu kontakt. Tak, no, tak ste urobili nejakú chybu asi v komunikácii? Ale nie, ona proste, ona mi aj písala, keďže ona... Lebo ja som kedysi dával príspevky na Facebook a ona za to dostávala, že čo Vasko nezablokuje, čo Vasko nezablokuje. Tá chudera ma potom musela zablokovať, však keď bere 15 000 eur mesačný plat, tak musí počúvať. Takže môj sen by bol, keby vy máte kontakt na Moniku Flašikovú? Ja? Áno. Že ste, to sa nehovorí, dobre? Ako, ja som bola... Nemám. No. Budem, ona má kontakt na všetky. Nemám. No. Nie, ako na to, že by bol kontakt na pani Beňovú. Čakaj, ja nemám. Takže vy, ktorý máte kontakt na Moničku Flašikovú Beňovú, povedzte, že by ste radi privítali na našom show. Že by prišla, jak tuto ja Madame Kučerenková? Pán Vasky, ja si myslím, že to sa k nej dostane. Tak dobre, niekto nech napíše, tak niekto to nie je zablokovaný. No. Takže napíšte Mončičke Flašičkovej Beňovej, že nemá odvahu ako tuto Madame Kučerenková. Madame Kučerenková ešte nebala. Ja by som vysvetlil. A prišla sem, takže... Ja som prvýkrát videl túto pani Kučerenko teda. Madame. Na súde, vieš ako a tak ďalej. No a vtedy sa pýtal, že odkiaľ... Kľudne, môžete prísť bližšie, lebo vás nie je vidno. Odkiaľ nás poznala. Odkiaľ nás poznala. Teba, neviem, či videla si prvá jeho, alebo mňa. Jeho, alebo koho ste poznala ako z internetu? No, nie, ja som vás spoznala tak, že v podstate odsudili môjho manžela, bola som veľmi smutná. Ano. A som si pozerala nejaké videá zo súdov a tak ďalej. To každý väčšinou. To sa dostane raz z nespravedlivosti. Áno, ja som vás predtým vôbec nepoznala. Tak začne kúkať sa, že čo sa deje. Ináč každý pozerá v Sajfu a hlúposti nie, a Adeli. Akože nie, určite nie. A nie, ako sa nic robím. A no. Ja som natrafila na jedno veľmi vtipné video, jak tam pani, akože neviem, či sa fakt tak bála, ale behala po súde. A takto si držala ten kabát. Vyzerala ako dupa. Počkaj. Ja som sa nemohla dosmiať z toho, to je akože najtipnejšie video, ako, no, tak si neviem, či ho máte. Počkaj, ale... Áno, môžem pustiť takú skratenú verziu, čo tu je, alebo jedna celá je na internete, má 20 minút, alebo koľko, ale tu mám tu, počkaj. No, dobre, víš, tu je v zozname. No, dobre, môžem? No, pusti to. Tak pozrieme si bez hlavy. Pred kým sa skrývate? Pred verejnosťou, alebo pred čím? Kriminalizovať osoby sa vám páči, hej? Ale správať sa pristojne pred verejnosťou, už sa unikáte. No, takže takto utíka nejaká zástupkyňa z finančnej správy. Zavolajte políciu, ale bude to vyzerať smiešne. Z čoho sa zrútite? Keď kriminalizujete osoby po Slovensku, oni sa nemajú zrútiť? A vy sa zrútite, čo dávate žaloby na súd? Pani, predstavte sa nám, povedzte verejnosti, kto ste. Koho zastupujete? Takto nabunikajú, nepovedia, skrývajú sa. Zároveň dáme sťažnosť, jak je možné, že jeden zamestnanec štátneho úradu sa vôbec takto správa, hej? Takže aby ste videli, o čom to je. No, takto vyzerá. Počúva. Toto ste videli prvé video. Áno, ale vedel, čo ide. To bola komédia. A váš sa nemá zrútiť, keď ho chytali? Áno, dostal 11 rokov, kde...
nemusel prísť ani hlavný svedok, no, vypovedať, no, a on sa nemal zrútiť. A on iba a vieš, to iba zase... Ale to je Slovensko, no, to je typické Slovensko, no, to sa tam vysvetľovalo. Čo čakáte na Slovensku? Lebo tu sa kradne hore dole, ale tu jeden podnikateľ poškodí druhého, hej? A to iba... Občiansko-právny spor by to mal byť, áno, a nemalo by to byť v trestnoprávnej rovine, ako to bolo, lebo reálne by to tak nebolo, lenže išiel Kučerenka, tak sa to dalo... Jasne. Týmto smerom. Áno. A hlavne, aby som to ešte vysvetlil, tú pani, čo tam bola na tom videu, hej, to bola zástupkyňa finančnej správy. Napríklad teraz, ak sme robili kauzu Bielej kone z Luxemburgu. A to by si sa nedohodli s tou pani? Koľkokrát mňa kriminalizovali, druhých kriminalizovali, a hrdinky, ale keď oni majú sa postaviť a vysvetliť, utekajú. Už sa schovávajú. Ne? No, takže to je to, rozumieš, akože, neviem, že proste... A odtedy už nechodí nikto, ja keď idem na súbžať, nechodí. A minule tam prišiel jeden takého chlapca, poslali chudáka, ale slušný bol. Takže ja. Môžete povedať šššš. Takže vy, týchto fašistická justícia, ktorá je tu, ktorá tu pácha neprávosti, vy ste... No? Povedzte čo, povedzte šššš. Ja ich nebudem urážať. Ne, nie, šššš, to nie je urážka. Šššš. Červený. Šššš. Svetlielko. Nie, tak to bolo dobre. Dobre, takto, ok, super. No takže, čiže... takže to vidíš, takto spoznala. A Vasky, napríklad Vasky, ja som jak jeho spoznal. On robil už nejaké videá, ale neviem, či ja som bol prvý, po niečo som volal, alebo ne. Ty si mne zavolal. Áno, lebo ja som žil s tebe tie Robsovi, lebo ja som prezal Vaskyho agendu. Nebudem dneska hovoriť tieto veci, lebo to je kultúra. Áno, lebo ja s tými to vecami nesúhlasím. Čiže, že tie Robsorové tyče, ja s tým nesúhlasím. To je proces, to je taká. Okay. Čiže ja by som povedala, aj keby ste sa krajšie správali, ano? K pánovi prezidentovi Kiskovi. Dobre. Dobre, tak máte. Mali by ste povolený vstup do prezidentského paláca. Do Vaš, áno, áno. No? Príklad, ale keď napríklad doma donesie zlú známku, tak vykrstíte ho, nie? Že neučil sa dobre. Ale prezident sa nekrstí. Ako nevykrstí, ako, áno, že usilo. Tam treba tvrdo. Na Kisko treba tvrdo. Aby sa zobudil, lebo presne, to lebo tak, on spí, žil úplne... Ale svete. Viete, čo ja vám poviem, kde je ich hlavný problém? No? Všetkých politikov... Že všetci, všetkých... Iba mladé baby si a chlapov možno aj... Nie, to ma nezaujíma, nech majú čo chcú. Mladé baby, súkromie, ich ma nezaujíma. No. Ale že pred vami utekajú a oni sú tam. No. Takže sú povinní vám odpovedať na každú jednu otázku, pretože sú volení ľuďmi. A jednoducho, keď nemajú čo skrývať, odpoviem. Presne. Ja im dám rádu neutekať. A ja si myslím, že pán Daniel nebude robiť nič, čo by sa im nepáčilo, že? Položí otázku, odpoviem, nikdy. Neodpoviem, ale... Ani na jednej tlačovke som nebol problém, že som bol kričal, ste hoveda, alebo čo. Keď ma nechali služeň stať, prihlásim sa, aj u Matoviča som bol 5 krát posledný krát. Neodpovedal dobre, tak potom, jak išiel vonku, som išiel za ním, ale nekričal som na tlačovke, nerobil som skandály. Ale jasné. Nikdy sme tlačovky nevyrušovali, nikdy sme v parlamente nevyrušovali. Iba ako nevyrušili nás napríklad, hej, že ťa nepustia na tlačovku, hej, tak to je vyrušenie, lebo potom, máš na tom právo byť. Hej. Potom sme nahnevali, ale my nikdy sme neiniciovali nejaký podľa. Ale dobre rady, bereme rady tuto, bereme rady. Mohla by som byť štátna radkynia? Madame Kuska, Kisku, no, tak Kisku, budete, určite. Najvyšších šéf dostanete hneď. No. Ale tam bolo výberové konanie, čo brali naposledy, že vraj 60 žien otestovali a jednu vybrali. To je tá... naša kamarátka, tá Černová sa, jak sa volá, Henrieta. To, čo ste boli do nej zalúbení, platonicky, no, čo no, ste jasné, hovorili? Ne, to ona bola do mňa zase. Henrieta. Ja všetky ponuky odmietam. Dúfam, že vy nie, hej. Ako na svadbu, na všetko, ja som ako väčší, slobodný muž. Nebudem slobodný? Tak nebudem môcť robiť, ako nebudem môcť pracovať. Áno. Budem sa starať o ženu. A kde si bol? A večer je už navarená a vychladne všetko. A ja som tu robila celý deň a ty neprídeš. A ty povieš, však ja to zjem neskôršie. Ale už to nie bude také dobré, už je to vychladnuté. A také toho ani počúvať. No to je dobré. Ty si boli ženatý, že? No ja som bol ženatý, no tak keď som hlavný zjem a hotovo a nie. Koľko si bol ženatý, ja stále zabudnem. 12 rokov. 12 rokov. Takže poslušný. Jeden rok sme chodili spolu, tak 13 rokov som bol spolu s ňom. A potom si skudol, ak si rozišiel, potom si skudol. No, potom som dokázal skudol. Doktor, niečo mi tu vadí, kurník, a už na to prišiel. Vyber to tú hlúposť, čo tam máš v ústach. No, no takže, hrozné, takže moja rada všetkým politikom fakt, lebo ja sem tam si pozriem, takže tak. Čo teraz je? Ste ma tu uniesli. Dobre. A čo som už mala robiť? Dobre. Prepáčte. Čo by spravili iní politici? No, čem pelete, nech hovorí. Nech bešeduje. No? Čo by spravili iní politici? Ako, už by volali na kúkoľvek. No.
Nie, ale vás, nech ich vyslobodí, ale však som... Ale oni vedia, že u nás... Zobrali ma hore, poviazali ma, rozviazali ma a nič mi nespravili. Toto ja som netušil, že dneska... Akože úplne v pohode. No, perfekt. Áno. Lives go on. Áno. A možno tak raz chytíme Kisku a povieme, pán Kiska, idete do našej relácie, tak spontánne na ulici vám povie, není problém. Pán Kiska, berte si príklad od tu vašej podporovateľky, hej? A vy ste volili Kisku? Však ja som volil trikrát, ja som ju zastúpil. Keď nevolila, tak ja som volil, rozumieš? Lebo keď nebyť mňa, Kiska nie je prezident, hej? On to dobre vie. Hej? On to dobre vie, lebo ja som riskoval 12 rokov slobody. Hej? Za to, že som ukázal, že treba hlasovať viac na som, lebo Fico už mal nachystaných siskárov, 100 000 pasov, hej, naviac. Hej, lebo na pasy sa dalo voliť a až potom to zastavili, ak sa to ukázalo, že sa to takto robí. Takže som veľaj, kto by na tú odvahu. Lebo jeden získar je 25 získarov, ale každý má 4-5 a viac pasov, vieš? Či Fico príde, či Cigánikova z Osadsky by mala tú odvahu, no. Cigánikova nie, ona sa postratežie. Idem pustím jednu scénu, podľa sa ešte musím odbrať na 3 minútky. Nechodím čurať, musím niečo vybaviť, lebo tu boli nejaké technické problémy. Tuto sa vybavuje od... No dobre, dáme materiál. No to je jahoda. Od koho to máš? Karči a Iveta mi to by dolo zohnali, lebo ja som keď si fajčil. Ale idem pokračovať. A mesi Martiku tu skapínal. Takže Karče a Iveta mi dali túto, to je para, ale no, nie je to dým. No. Ale lepšia para sú tieto poháre od Bella Tavola, portál Bella Tavola, ktorý nás toto podporuje. Toto si kúte krásny, tento, pani Kučerenko. Vidíš, pani Kučerenko nevie odpiť jedného pohára pomaly. Bella Tavola. Nemôže veľa, lebo aby potom nevieme to samé. Toto je pani Kučerenko a Bella Tavola. Na pana Kordu, a za chvíľku na pana Kisku. Takže už keď tu sedíme, tak nemusíte my... Ako čo? Tak si môžeme týkať, dobre. Tak nemôžem teraz, lebo to by ste si... Formálne zatiaľ. Ja som... Martin, Rudo. Ja som Rudo, to je Martin. Silvia, nie? Silvia. To je najrychlejšie potýkanie v živote moje. Lebo ja každému vykám, iba ja keď príjem, teraz som bol v odborárskej centrále a všetci mi začali týkať, čo si týkame, však, lebo u nás všetci, lebo oni ťa chcú vtiahnuť do tej týkačky, aby si s nimi už kolaboroval na tých ich podvodoch tam. Akože kamarátsky, že? Áno, že už potom s nimi bude... To upadajú bariéry, že? Áno, presne. A už opiate, no. Áno, sa ožerú a povedať, túto kolo... Ja prídem, tam sú odborové organizácie, čo tam 30 rokov, to nie, 24 roku, 10 rokov pôsobia. No vidíte, prečo som si ja s vami potýkala, preto aby si ma pustili, prečo tiaľ, to vie. Aha, dobre. To je podľa Kordo nás naučil si dať strik, alebo toto, v tomto prípade šampaň, to sme pokročili oproti Kordovi. On šampaň si dáva iba na vádom špeciáli. A pokračujeme ďalej. Korda išiel do Humeného. Tak sa pozri, čo sa dialo Humenom. Iba teraz iba taká úvodná scénka, čo som to prichystal, proste s Humenom. Korda prišiel, úvod ako čítajú, zase deti prišli čítať. Vosky Jugend na stráž, Vosky Jugend na stráž. Priatelia, ja som v tom Humennom, ako som slúbil, a o chvíľočku toto začne. Budú to uvázať títo dvaja krásni mladí ľudia. A idú na to, hovorili. Tak ideme na to aj my. Prajem vám príjemný dobrý deň, Humenčania, a prajem príjemný dobrý deň, Východňari! Spolu s organizátormi ostatných miest Zaslúžme Slovensko zmení formu občianskeho odporu s cieľom podporiť všetky mesta a obce naprieč celou krajinou a deklarovať tak vzájomnú solidaritu v boji za slušné Slovensko. A práve preto tento týždeň na miesto tradičných zhromaždení v desiatkách miest Slovenska organizujeme dva protesty, a to je na západe Slovenska v Bratislave a na východe Slovenska práve tu v meste Humenné. Takto chceme symbolicky vyjadriť jednotu naprieč všetkými slovenskými krajmi. Naše požiadavky stále volajú po vyšetrení vraždy Jána a Martiny, preto nevyhnutné kroky sú: odvolanie policajného prezidenta Gašpara, nezávislá policajná inšpekcia a zmena spôsobu výberu vedenia policajného zboru. Vosky Matej. No, takže
to sme videli iba úvod, Humene, Korda, hej, tamto, on to filmoval, chodil tam, on už vtedy bol ožratý na tomto proteste, ja iba to chcem ukázať, že kde je Korda, tam je alkohol, tam, ani kvôli neho sa nemihnite, to hneď opári, to vás hneď utopí v alkoholu. Ale dobre, však ja mám že si každý týždeň chcem kúpiť Vogue. Jasné. Áno. Ja vy chodíte po tých letiskách, som počul. Bratislavské letisko, či ktoré? Nie, ne? Vo Viedni, proste, chcem si kúpiť Vogue, tak si ho kúpim jednoducho, a Korda má nieresť takú, tak však nemôžete mu to počítať. Teda nemôžeš. Ale ja vám nieresť je, že špína. No. To je najväčšia nieresť. Nie, že pije. No. Ľudia pívaj, my pijeme. No. Počkaj, nechám to ešte na 2 minútky, sa vrátim, že? A to už bude posledný odchod teraz, hej? A potom ideme na záver, na vyvrcholenie večera, krásne scénky. Pozrieme, len 1636, dobre ľudia pozerajú, takže vy, ktorí máte priateľov, povedzte im, že sme tu naživo s madam Kučerenko a že nech idú kúkať, lebo sme... Neskoro sme mali 8 posledné pohľadne vysielačky. Štúdio nové, kým sme sa tu spravili. Takže... Za 3 minúty som tu a pokiaľ 5 minúty. Messi Martíko za 3 minúty príde, on niečo vybaví. A zase ja som tu s pána Kučerenko. Zase my sme tu sami. My sme dostali sami. Ja a pána Kučerenko. Takže pána Kučerenko. Tak na zdravie, áno. Prvýkrát máte v podstate nikoho, nie? Či mali ste nikoho niekedy? A nie, vy ste prvá. A všetci sa boja, vy že? Vy ste... Ja som bola hodená do jamy Levovej. Mali tu sedieť politici, ktokoľvek, verejní funkcionári. A ja som bola hodená do jamy Levovej, no. Ale chcem všetkým ukázať, že nehryziete. V podstate presne, nerobíte tak. Nič zlé. Presne, a vašou zbraňou sú vaše slová, že? Presne tak. My zabíjame pravdou. Na všetkých klamárov my používame pravdu. No a Roxová revolúcia bude, až keď ideme obnoviť Československo, ale to bude za účelom skončenia revolúcie. To nebudeme začínať tak, že budeme behať z Roxovej po ulici a piť ľudí po hlave. Nie. To sa ukončí. Ale ja nechápem, ako niekto sa bojí, že vlastne ho ohrozujete, keď toto je politicko-satirická relácia, že? Presne tak. A to je, čo je satíra? Ostrý, uštipačný výsmech, pokiaľ ja si to veľmi dobre pamätám zo školy, že? A oni sa boja, že výsmechu sa boja? Odhalíme pravdu, lebo oni hrajú všetko. Títo ľudia v politike, oni nie sú úprimní, oni nie sú autentickí, oni všetko majú nahraté, na papieroch napísané, proste hrajú sa. Hrajú sa na slušných a pritom rabujú, klamú, podvádzajú, zabíjajú, ale oni sú slušní a robia to slušne. No. Takže toho sa boja. Ako aj ja nesúhlasím so všetkým, čo vidím vo vašej relácii. No, samozrejme, to, jasné, to... So žiadnym násilím nesúhlasím, no. Áno, ale ja si myslím, a ja som aj presvedčená, že vy to nemyslíte tak, ako to hovoríte, že, no, že ma, to proste postupne, nie je násilie ako násilie. No, počujem, tu sa pácha genocída. Podľa článku 2 písmeno C konvencie o genocíde, tu je časť národa bola uvedená do takých životných podmienok, kde dochádza k vykynožovaniu časti národa. Tu sú 3000 detí zabíjaných len preto, ročne, nenarodených, len preto, že ľudia ich nemôžu uživiť. Tu sú 11 tisíc ľudí zomiera ročne na liečiteľné choroby. Tu 4 tisíc ľudí ročne pácha sociálne samovraždy. Takže tu sú desiatky tisíc ľudí ročne zabíjaných. Mm-hmm. A toto kvalifikuje sa ako genocída. Podľa článku 2 písmeno C konvencie o genocíde. No a na zastavenie genocídy akékoľvek násilie nie je trestne stíhateľné. Takže ak ideme zastaviť násilím túto genocídu a použijeme strelné zbrania alebo roxové tyče, to nie je trestne stíhateľné. A títo hajzli, keď to my začneme, my to plánujeme urobiť, my dáme dvojtýždennú notice of action, to sa volá. Sure. Že ideme, čo ideme urobiť, takže oni budú mať čas 2 týždne zdrhnúť. Takže toto nie je nejaký terorizmus, že čo robia teroristi, že nastražia nejakú bombu a zabijú nevinných ľudí. Ale my budeme zabíjať len tých, ktorí sa podielali na tejto genocíde. A také zabíjanie nie je trestne stíhateľné. Takže aby si, ľudia si toto nechápu. A my si myslím, že my zobrieme roxové tyče a budeme behať po ulici a byť ľudí hlava nehlava roxovými tyčami. To nie je. To len tých, ktorí tu vládli, budeme ubíjať na smrť. A nie takto ľudí,
napríklad na Ukrajine. No toto nechceme robiť. Lebo no. Na Ukrajine čo sa robí? Nevinní ľudia boli zabíjani. Ale tu budú zabíjeni iba ľudia. No dobre, ale ktorí... čo chcete viac? Už sa zase vymenila vláda celá, hej? Režie. Ľudia vyšli do ulic. Nie vládu vymeniť, však toto je problém. Nie vymeniť vládu, ale vymeniť celý režim. To znamená obnoviť Československo. Všetko sa vráti do roku 1989 a začneme od znova. A všetko urobíme tak, ako to malo byť urobené. Ale to vieš, že sa nikdy nestane. Ale stoj, jak čo sa nestane? Keď tu začne striekať krv týchto páchateľov genocídy. Ho, to sa stane. No, ale preto, aby tu ľudia sa nezlakli, tu to nejdeme zabíjať nevinných ľudí, ale iba ľudí, ktorí participovali na tomto režime a participovali na genocíde. A tá genocída ešte stále prebieha. No, takže toto si musia ľudia uvedomiť, toto nie je trestne stíhateľné a oni budú mať šancu ujsť. No, takže keď nebudú, však aj Čaučesku. Čaučesku mi tiež hovorí 2 týdne predtým, aby ušiel. Lebo ináč ho zabijú. O, čo, ja neudiem, a ja som vrchný veliteľ armády, no, a ja som toto, a ja mám sekuritate. A on si myslel, že proste on nebude niekde utekať. Je. Neušiel, bol 2 týždňov, kde on a jeho žena boli postavili k múru a vúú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 ú
rodičov zabili, alebo on, že neušiel. To bola jeho vina, že neušiel, že bol taký arogantný. No. Takže ideme ďalej. Títo nebudú arogantní, nič sa nestane. Budú arogantní, budú mŕtvi. Dobre, ja som mŕtvi teraz tu. Krv tu bude tiec. Počúvaj, Rudo. Bytlče mi mozog. No, áno. My sa deláme od sluchu. Pôjdu. Mesie, prestaň tieto hlúposti. Ako nie, že pusy si dávajte, koľko chceš, ale nehovor to teraz vulgarity. Nie, však ja žiadne násilie, ja som proti násiliu. Počúva, keď sme tu dotiahli, som vám slúbil, nebudú vulgarity, nebude krv, nebude roxor, nič, dobre? Nie, ja dneska je, že tu nebude krv, však vysvetlím, že tu... Nepokaz to, ako, lebo počkaj, to vypnem. Súhlasím s tým, že keď naháňaš politikov a... tak ďalej mali by ti odpovedať. Nemajú čo utekať pre tie voľby. Pretože sú volení verejnosťou, presne, musia odpovedať. Tam nie je žiadna iná reakcia. Ešte sme nedali notice of action, takže nedeme nikoho za ešte zabíjať. Dobre, stačne, ideme ďalej. Notice of action dáme potom. Ideme na kordu. Môžu utekať, a teraz nemajú prečo. No, tá korda bol umenom. A teraz pozor. Prišiel za takým farmárom, lebo tam sice to bolo zmanipulované a tak ďalej. A pýta sa farmára, bo ja som to už... Pani Kočená, čo diale, ja to vysvetlím. Prišiel Korda a už tam chodil, lebo mal mať prejav, vieš. On už sa chystal na prejav, už si dal tri panáky a tak ďalej. A ďalšie sa pýtal, aj vy máte písaný prejav? Ja mám písaný, tak on tak zistil medzi ľuďmi, že to má písaný prejav. Tak to sa pozri, už signalizoval, či nebude problém, že bude čítať. O farmároch sa hovorí, že farmári nie sú moc ukecaní, že vy radšej niečo dopestujete. No a dnes tu budete stáť na pódiu. Máte trému? Otco bude stáť na pódiu. Otec mi nie? Nie. Vy máte trému? Podľa toho, jak sa to vezme. Aj hej, nie. Tak ste si to napísali? No, ja som už starší, ja si nezapamätám všetko. Ja som na tom rovnako. Takže o chvíľku pôjdete už. Neviem. Takže on už chodil, videl si, on zistíval, lebo každý tam tak sa... Všetci, čo robia tie protézy, všetci svoje papierom. A Korda chcel hovoriť akože od srdca. Ale taký bol, že chcel použiť ten papier, ale už chodil v publiku, už chodil v tom dave a zistíval, že kto bude čítať, že či nebude sám, vieš? A všetky videl, že mal papier, tak nemal odbahol svoje papiery ťahnu. A teraz sa pozri, absolútne priznanie Kordu, že on z hlavy nevie hovoriť. To je tak, ako by sme my teraz čítali, ale ja to mám iba poznámky, čo som nastrihal, hej? Ako chronologicky. To je, akéby... Ty si niekedy čítal z papiera prejav? Mám. Ja som niekedy čítal z papiera prejav? Nikdy. Korda teraz absolútne sa prizná, že on bez papiera nevie, lebo však čo by mu tá vymetená hlava tam prečítala, ako vyprodukovala, tak vždy z papiera. On tam hryb napíše a presne. On to číta, čo mu hryb napíše. Ďaká Vivie Menteovej, ktorá mi poukázala na to, tak vďaka nie sú tie senky naše. No. Takže ďakujeme za vínko, za senky, za všetko. No. Na vôze tu možno posadíme. No.
Trošku. No. Ale najprv skúsime Moniku Flašiku. Dneska to, bolo veľmi spontánne, náhodné. Môžem? Tak pôjdete sa už priznaní korun. Jugendna stráž, vosky jugendna stráž. Ďakujeme veľmi pekne. A teraz medzi nás pozývam novinára Eugena Kordu. Dobrý deň. Napísal som si to, neviem ja hovoriť normálne bez papiera, takže vám to prečítam, čo ma napadlo predvčerom, keď som sa teda dozvedel, že mám sem prísť. My namyslení Bratislavčania sem na východ nechodíme naozaj často. Ale dnes sme tu. Dnes sme tu, lebo vám chceme povedať, že tu nie je nič, ako to do sveta vykrikuje Robert Fico. Tu žijete vy, ktorí chcete žiť slušný život a mať dobrú obživu pre svoje rodiny. Lenže dopracovať sa k takémuto životu je cez chápadlá smerackej chobotnice skoro nemožné. Vosky, áno, chápadla, chobotnice, hlúposti, tamto, na východe nič nie je. Ale to sa priznal, víš, on je tak vymetený, že on nevie bez papiera povedať súvislú vetu. Tak čo toto je za novinár, hej? Toto je niečo hrozné. Ale Kiska tu dneska pozeral, než som si nenastrihol. No, ale čo chcem povedať, on má tak vyčistenú hlavu, ten Korda. Nevidno ťa. Počkej, dobre. Viete, to malo kde ma takto pozývajú. Ja ťa nepozývam, hlavne by ťa bolo vidno. Nie, no, vyšľaš si zase, vieš? No, dobre. Toto je, to je iba chyba kamery, možno fary, neviem, či je zrovna dyžiť, či červenú. My horíme, vedľa Mada Kučerek. No, predstav. Mada Kučerek, my horíme, we are on fire. No. We are on fire, ladies and gentlemen. Toto je, Neviem, či to nastrieľo, teraz tak som to rýchlo robil dneska. Korda tam na východe povedal, že na východe nič nie je, lebo rozšírila sa fáma, že Fico povedal, na východe nič nie je. Ale tá fáma, ja som už týždeň ju hľadám, kde to povedal Fico. A on to predniesol iba pred nejakými, na nejakom stretnutí. Niekto to, ale on to možno ani nepovedal, to iba bolo v nejakej správe napísané pre Európsku komisiu, hej, že Fico považuje, že na východe nič nie je podstatné, aby tam chodila mafia. Ale oni to všetko dezinterpretovali, že nič nie je na východ, lebo ty si z východu, nie? Áno. No, tak, ale ja chajal chodím, hej, všetci mi hovoria, tam je Fico hovorí, dosť. Áno, však je, ale toto, čo vytvorili o Ficovi, že na východe nič nie je, to je vymysel, ako to je dezinterpretovaná fráza, ktorá možno nikdy nebola povedaná. Náhrabi naklamali, nakážu. Presne, to je aký náhrabi povedal. Na nás sa nami, že sme sa vyhrážali Nikosove, že ho chceme zabiť. A ano. To žiadna vyhrážka nikdy nebola. Nič, čo si. Špi. No, však. No, že Nikosovu chceme zabiť. Už, a Kordeš hovorí, že oni dali ochranku na 2 dní a potom ju stiahli, som počul. Že 2 dní mala, ak prišiel prokurátor, videl naše video, tak hneď všetko stiahol, že aj ešte čakám, keď sa dostanem k dokumentom. Prokurátor normálne chcel navrhnúť skúmanie ako psychiatrického stavu Nikolsonovej, že zrela, ako aby bola zavretá v pezinku, jak Švecová, hej? Aha. Že Švecová aj Nikolsonová pôjde do pezinka ešte. Pozor, to už na tom zvažujú, hej? To zvažujú. No a to si pozri, lebo ja som nikdy nenašiel frázu, iba v jednom príspevku televízom, ďakujem fanúšikom, kde tiež iba moderátor prišiel pred médiá a povedal, že Fico vraj predniesol takú frázu, hej? Tak to si pozrime, lebo zase tu sa šíri klamstvo nejak. Ja nechcem ochraňovať Fica, hej? Ale tiež som proti tomu, aby sa to šírili frázy. No, my sme čusíkli, hľadači pravdy. Presne. A keď je pravda u Fica, tak je u Fica. Keď má pravdu Matovič, má pravdu Matovič. Nemáš si problém. Necítiš sa zle, alebo čo? Ako, necítiš sa zle, alebo čo? A keď je... Malo rozprávaš. A je to podstatné? Nie, dobre. Ale nech sa vám ješiť. Vásky, ber si tie nohy, neotýkaj sa jej tu, dobre? Ne, tak no. Ja sa neotýkaj sa. Vyzerá, ako keby si žiaril. No, ne, dobre, okej. Hovorí, počkaj, lebo tak červený rozumieš, že ho nebude vidno. We are on fire, to. Mada Kučereko, my horíme, toto je zážitok dokonca života. Vy myslíš, že dneska takto tu budeme učer sedieť? Nie, to sa nevíš.
Life is a bitch and then you die. Ale ja budem červenejšie, jak to roze tu, pozri sa, pozri sa. Ale to aj od týchto, oných, čo... Áno, ja som kúpil také svetla, počkajte, ja vysvetlím. Ale počkaj, to je dobrý znak, že sa vám páčia ženy, chápeš? No, lebo... No. Čo, nepáčia sa ti ženy? Iba, že... Doktor, si mi to vyťahol. No, vidíš, zahovaráte. Vy vyplo mi svetlo. Ja tu pred reláciou ešte behám po Alze. Ďakujeme Alze, že je otvorená na štátny sviatok. Ale už... toto je lepšie svetlo. Áno, dobre, to potom. To je too much. Potom vypneme. Po relácii vypneme doktora, tu budú strašné mäkké robiť. No. Tak to. Ale si myslím, že ma pustíte po relácii. Kučerek tam máme, aj toto. Prvá, ideš preč, ale to ale my sa stávame slušne, pretože má fama, že vo väzení tak to by nebolo. Prvý host, historický prvý host. Teraz nejak túto kurizovať manželke, keď máš vo väzení. Toto my nerobíme, takže my rešpektujeme. Ani by sa vám to neodporúčalo. Len tak to robíme, že proste no, akože... Ale musíme mať kúpu nápadníkov, nie? Ako, že... Nekurizujeme. No dobré. Nie, ako tak... My to rešpektujeme, takže toto je v rámci srandy a... Ja si predstaviť, že v takej situácii všetci zachrancovia a milión zachrancov sa nič ohlasí. No dobre, ideme ďalej. No, tak to si pozrieme, to je jediná zmienka o tom, kde Fico povedal, na východe nič není, hej? Jediná zmienka, ktorú aj to iba sprostredkovaná a podľa mňa klamlivá, môžem? Jugend na stráž, vosky Jugend na stráž. Že to, čo je kľúčové, v parlamente to zatiaľ všetko ide veľmi hladko ďalej, koalícia jednotne hlasuje, aj tí poslanci, ktorí sú povedzme nezaradení, ktorí ju dlhodobo podporujú, stále hlasujú s ňou, avšak hovorím, okolo je cítiť veľmi veľké napätie. A to, čo pred chvíľou bolo v reportáži Adama Zavřela, to tu dnes veľmi silno rezonuje v parlamente. To je tá pasáž z tej správy europoslancov, kde mal Robert Fico povedať, že myšlienka, že by mafia mohla mať záujmy na východnom Slovensku je absurdná, pretože tam nič nie je. Ja som sa rozprával s niektorými poslancami, ktorí sú z východného Slovenska. Veľmi sa ich to dotklo, urazilo ich to, pretože podľa neho takýmto spôsobom, takouto formuláciou Fico povedal, že fakticky urazil celé východné Slovensko, ľudí, čo tam žijú, ľudí, ktorí sa snažia napriek ťažkým podmienkam tam dlhodobo žiť, pracovať, vychovávať svoje deti. Takže táto myšlienka má veľmi, veľmi veľký presah aj tu v slovenskom parlamente. Vasky, takže no. Toto je jediná zmienka, že vraj povedal, že to na východní ženie. Dobre, že to iba aby sme uvedli na pravú mieru, ideme ďalej. Pozri na štatistiky. Počkaj. Nemôžem aj zdieľať, lebo to stojí počať, vstúpa to 1400, krásne. To je, keď sme boli v celej sále, divadelnej sále. No. Dobre, a koľko ste mali? 2500 a 800. A to tak. Kedy bolo? Čo to bolo? To bolo o Kuciakovi, keď sme robili. Mm. Teraz poviem, Kuciak, máme vraha a za chvíľku máme 5000. No. Rozumieš? Našli sme vraha Kuciaka, bum, 5000, hneď to vyskočí. Ani na Superchat nám nikto nepoznal tak dneska. A počkajte. Superchat. Ale, aha, a nie to, že... A tu je, nie to neposlal. Euro. O, Jano... Lauko, aj tu máš 2 eurá. Aj 2 eurá. Jano, Lauko. Tak posielajú ti. Ja počkajte. Dobre, to potom prejdeme celé. Dobre, tak komentujú. Povieme. A tu vidíš komentáre, tu ti píšu... Silné, sexy, smuk, jak... Počkaj, krásne. William, pozdravujem Williama. No vidíš. A ostatných, čo nadávajú, tých si nevšimáme. Fajná je podľa mňa pristanie to dnes. Oh, no, God. Všetko vidíme. Huba a kačica, no. No. Ešte, že nevidíme teba. No. Kušenko, že je za sviečkovú, nie roxorovú revolúciu a tak ďalej. No, dobre. Ináč musím dať požehnanie všetkým, čo nám poslali, lebo no, máme tu len jednu obrazovku, tu máme, takže nevidíme, keď nám posielali, tak ste požehnaní všetci, ktorí si nám prišli, len to pámo, ti si nás sme odďačí, lenže túto nevidíme, lebo sme len na... No dobre, ideme na ministerku vnútra. Počkaj, ale ešte musíme povedať sa, poďakovať týmto všetkým. Unavená nám bude, chce ísť domov. Nej, pán Boh, ty si nás odďačí. Nemôže ani vyjsť teda. No, tak ideme. Takže, ministerka vnútra Denisa Saková. Prvýkrát zmienka o Denise Sakovej bola v relácii 21. novembra, či kedy. Takže tak, už tedy si povedal, že bude ministerka. To sú exkluzívne záznamy. Nikto v živote sa neopýtal, že bude ministerka, iba my. Pozri sa sem a potom si pustíme kysku. Jugend na stráž, vosky Jugend na stráž. A teraz pustím toho Kaliňaka z toho Frontexu, z toho jeho budúcou ministerkou. Lebo aby som vysvetlil, Kaliňák... To bol v parlamente. Kaliňák má byť Frontex, ako medzinárodný tento policajný zbor a tak. Má byť za šéfa, ona sa mala už pred 2 rokmi stať ministerkou. Tu si pozrieš. Daj mute potom, hej, na mikrofón.
Ale keď tam mňut pod potom ešte... ...to hy odhodíme. Pani, budúca ministerka možno? Potom, lebo som počul, že Kaliňák dostal ponuku, alebo či to je pravda, ísť robiť na Frontex, na agent do Frontexu, že by sa išiel preč do Slovenska. Ste vy nejaká budúca potenciálna kandidátka na post ministerky, alebo ja nie? Ja som zatiaľ s pánom ministrom po žiadnej jeho ponuke nehovorila, ano? Takže neviem. Dobre, lebo vy ste taká najsilnejšia žena tu na Slovensku vlastne po Kaliňákovi, nie? Potom či ja nie? Neviem. To no, o tom ja neviem. No dobre, tak pozdravte pána Kaliňáka od nás, hej, že od Daňa. Dlhodobo sa neviem, kde mu dostať, že tu má kopu ľudí, ale tak niečo vymyslíme, čo skoro. No dobre, tak keby ste náhodou boli ministerka, aby ste nás potom púšťali na tlačovky, nie ako pán Kaliňák, dobre? Dovi. Čiže toto bude možno náhradkyňa, alebo iba zástupkyňa Kaliňáka, lebo on to bude riadiť ďalej, len aby nebol na vonok, lebo tie tlaky stúpajú, hej. Takže my ju máme takto na kamere pekne zachytenú. No uvidíme, čo sa udeje, hej. Ona hovorí, že nevie o ničom, no... Ale uvidíme. Uvidíme. Ale teraz... Čiže uvideli sme a stala sa ministerka. My predpovedáme budúcnosť, mesie. Tak ako sme predpovedali iné veci, všetci sa vyplnili, teraz sa vyplnila Saková. Tak? No dobre, ale musíš uznať, že bola veľmi milá, odpovedala ti. Tak to! Však áno, to ju zachránila. Áno. Hej? Kaliňák... Veľmi pekne to. Sa k tebe zachovala pani. Pochvaľujeme čiže... Denisa Saková. Tak zdravíme pani ministerku Denisu Sachovú. Áno. A veľmi rád by sme vás tu videli s pani Kučerenkou. Áno. Na miesto. Možno aj ty budeš teraz ministerka alebo premiérka, to vie? Áno, tak nie, no, nie. Môže kandidovať, stranu môžeme spraviť. To ešte budúcnosť neviete, čo... Základňu fanúšikovskú mám dosť dobrú. To sme vyhrali už voľby dneska. Vlásky Daňo Kučerenková. Kaliňák má 350 000 ľudí, čo ho zvolili. No. Ináč, keď to som boli pri tých eurovoľbách, ak som kandidoval, čo som ukázal toho, ne? Však ja som mal viac hlasov jak Šebej, viac hlasov jak Poliačík som mal v eurovoľbách. A nemal som žiadnu kampaň. A viac hlasov som mal. Oni mňa budú urážať a nadávať na mňa všetko. Viac hlasov som mal bez peňazí, jak oni s peňazmi, hej? Takže to. No. Dobre, tak... A tu sa pozrie ešte Kiska, lebo Kiska sa teraz robí ako... Alibi si robí, že ho musel vymenovať Sakovú, že nemá inú moc, lebo už ho išli stíhať za vlastnú zradu, hej, alebo za úmyselné porušovanie ústavy, lebo iba dva paragrafy sú, pre ktoré môžu stíhať prezidenta. Úmyselné porušovanie ústavy alebo vlastná zrada. A už ja som podal podneť pred 2 rokmi, aby v parlamente hlasovali za úmyselné porušovanie ústavy, keď nemenoval ústavných sudcov, keď úmyselne robil reklamy súkromným firmám a tak ďalej, hej. A vtedy ho Danko odmietol stíhať, odmietol dať hlasovať, hej. No, tak teraz už hneď príde Fico, vymenuje mi Sakov alebo Kaliňák a hneď ju vymenuje. A tu sa ešte obhajuje, pozri sa na toho masného hlasa. Predseda vlády Peter Pellegrini informoval, že do funkcie ministerky vnútra navrhne Denisu Sakovu. Povedal som to premiérovi a hovorím to verejne. Ako prezident nemám právo moc nevymenovať člena vlády, ale nomináciu dlhoročnej štátnej tajomničky z Kaliňákovej éry považujem za premrhanú príležitosť. Vasky, tak počkajte, lebo zase, tak to iba Masne sa vyhováral, ale musím Maskému prepomenúť na pokoj, že k tomu tam poslal zase 10 eur. Ja, tak si požehnaný 10 eur, aj ostaň, čo si poslali, si požehnaný. Lebo nevidíme, tuto máme len jednu obrazovku, teraz sme prepli, ale ja chcem ukazovať. Aby... 10 eur ti poslal Milan Nemec. Milan Nemec, ale aj ostatným sme nevideli, lebo máme jednu obrazovku tu. Ale počkaj, nech hore. Si požehnaný, nech ti ho Pán Boh tisícnásobne odvďačí. No. Kúri, pozri sa, samé oné. Také komentáre sme živote nemali, počúvaj ma, takéto... Úsmevačiky, no. Lásky, všetko. Tak lásky čas, dneska je 1. máj, začíname lásky čas. Počkaj, ja ti niečo ukážem. Toto sa zmenší, takže my sa vidíme a tam vidíme čat. Kur, ty si inteligentnejší. No, a aj. Teraz môžeme čítať čat a môžeme aj one. No, dobre, nechaj ma pracovať. Môžem to ja čítať, vy pracujte. Ne, tak si čítaj, ale ja musím toto pracovať, vieš. Ja ešte prepnem jeden, ja teraz prepnem jeden sekundu. No tam ešte čítať, čo tu píšu. No. Dobre, ty môžeš čítať túto a ja budem pracovať túto. Ale, čo som chcel povedať? Prejdeme ešte 3 príspevky, tu čítaj, toto posledné, ideš hore. Tuto nech to ide. Aha, ako najnovšie, hej? Najnovšie, dobre.
No, a teraz najnovšie idú. Dobre. Keď si to prečíta, je manžel... Smotanka live. A jasné, toto je najväčšia smotanka v histórii Slovenska, čo tu dneska sedí. Áno, my sme najväčší. To je mix mixov proste. My máme požehnaný. Kto najviac hýbe Slovenskom? Mikraja, no, dneska určite. Všetci sú požehnaní, perfektná show. Ktorí dneska pristali. Áno, Ľuboš Čaky, čau, ďakujem. Niektorí chápu, jak si tam sa to, ako tam tá krasavica zabludila, no tak stiahli ma, no. Oni hovoria, že som nervózny. Tak ja som o 5 ráno stával, som pripravoval reláciu, tu stretnem toto, potom ju tu dostať, vieš, ako. No. Čak ja som úplne onom vypetí, proste. No. Smuk na tie veľké pery, no. Oh, no, no. A sú až také veľké? Akože... Dobre sú, dobre. No, no. Akurát, no. Perfektné. Ešte, no. Chlapci sú... Oni tomu nerozumejú. Okay. Zase, presne, zase ja si, že nevedia, what's go. No. Presne, no dobre. Ale nie všetci, no. Sú tam veľmi dobré komentáre, čiže nemôžeme... Máme hodať. Posledné 3 príspevky pred sebou, hej? A to a potom už máme po programe. Ja chcem ukázať špeciálne, lebo... Tento Instagram sa ti prezrel, hej, špička, musíme tam potom, ja tu dám obrazovku, za chvíľku si ho pustíme. Ideme ešte teraz na Kordu, posledný príspevok s Kordom, Humenom, lebo zase tam zberajú po predčasných voľbách. Iniciatíva Hnevám sa. Tak oni sa hnevajú na čo? Že nemajú voľby? A my súrime. Nehnevajú sa na to, že tu ľudia kapú na uliciach, že nemá škravu. My súrime, že tu je národ vykinožovaný. Ja som zúrim. My sa nehnevame, my súrime. A oni sa hnevajú, a chcú prečo, za eura, David Dvorek. Požehnaný si, David Dvorek. Áno, ty čítaj. Tak pustím vám teraz iniciatíva Hnevám sa s Kordom. Oni sa hnevajú, lebo sú predčasné voľby. 27 rokov majú stále voľby, to sa nehnevajú. Hej? Teraz sú predčasné. A čo budú voliť? Čak pozrieme sa to. Ja mám nám voľby. Ideme. Na stráž, vosk Jugend na stráž. Ktorí tu majú transparent, že čo je na tom transparente? Petícia. Petícia za referendum. No, ja si o tom myslím svoje, ale ja som ich podozrieval, že ich sem poslal Igor Matovič. No tak povedzte mi, kto ste, čo ste, ale rýchlo, lebo idem na to pódium. Moment. Teraz. OK, takže my sme za iniciatívy Hnevám sa. Môžete si to pozrieť na Facebooku, už viac ako 3 týždne zbierame tieto podpisy. A koľko ich máte? Máme ich okolo 60 tisíc. Vážne? 60 tisíc. A koľko treba? 250? Treba cez 350 tisíc. A ak to má byť naozaj úspešné, tak to chceme spojiť s komunálnymi voľbami. Čiže to potrebujeme do leta vyzbierať. Dobre, držím palce. Ďakujem. Táto liberálna čvarga. Jano Lauko, si požehnaný to 1 euro, nech to pán Boh tisícnásobne odviačí, si požehnaný. No, proste tam seba hovorilo o tom, že idú, hnevajú sa, oni sa hnevajú a sú predčasné voľby a prd vyzberajú, nevyzberajú, žiadne predčasné voľby nebudú, tu bude jediné riešenie, Vaského riešenie. Presne tak. Celý deň na dole. Ale nehovor zase veľa, aby sa tu... Vrajne všetko späť o 8, sa neviem. On sa to distancuje, to iba my hovoríme. A my hovoríme. Je to náhodou. Slečná, pani Kučenekové. Že madame Kučeneková súhlasí s nami zo všetko, čo hovoríme. Ja ináč včera som ani nepočula, čo ste hovorili, lebo čítam komentáre, vás všetkých pozdravím. Ale však to sú tak malé komentáre, počujem ma. Ktorí píšete komentáre, ja to veľmi dobre vidím. Sedna spracový notplay. Kučerenko si krásna, Ľudovít Hodek, čau, pozdravujem. Môžem čítať aj mená? Áno, čítaj tých mená, nech pusím dávať. No. Ó, ale počítaj peniaze, lebo ona chce po mne honorár teraz. To uživí toto tu celé. To iba raz, druhýkrát už to nebude, lebo to kedy náš poníme z vašich príspevkov? Po 2-3 eurá to za 10 rokov. Aha, zobral by som si ťa za ten. Silvia, no? Oživila túto show, si skvelá. Á, krásne. Silvia, super, drž sa. No čaute, pozdravujem všetkých. Krásne niečo. Povedz. Milujem ťa, Kučerenko. A to je ten Yin. A to je ten Yin a Yang. Krása. A škaredosť, alebo... Ale múdrosť. Zdravie, no, nehovorím, že ja som hlúpa. Hej. Nie, pozor, ty si mimoriadne... Čakaj, Saifa povedal, že si inteligentná. Saifa povedal... Pozdravujeme Saifu, čau. Že ťa nevie dostať do relácie. Pretože je inteligentná. Áno, lebo iba debilov volá, vieš. Áno. A inteligentný sa bojí pozvať, alebo nevie pozvať, lebo nevie, ako na to ísť, hej. No. Musí sa poradiť s nami, ako, hej, jak sa to robí. Lebo pozri sa, my sme dneska spontánne prišli a je tu. No. Spocane. Každý len o Silvii dnes. Áno, ale počkaj, šialená je tá blondína. Chlopa nabalila, aby robiť nemusel. No, ja som tá z tých, že... A prečo ma? A keď Saifa takto dneska stredol, ideš so Saifom, tak to spontánne, tuto, jak dneska znamená. Ty mi dávaš podpásovky. Také otázky mi prosím ťa nedávaj. Dobre.
Á, 2 eurá. To je kepin? To za 50, to je 2 eurá, keď niekto, ako, ďakujeme. Ako dobre, to, ďakujeme, si požehnaný. Ale týmto tempom. Kepin, si požehnaný, niekto pálo. Zuzka, Suzy, pozdravujem, počkajte, ja si tu musím zastarať o mojich fanúšikov. Ale ja som sa práve dostal. Počkaj, ona musí pozdravať svojich fanúšikov. Ja som sa dostal do Únie nevidiacich dnešným večerom, ja už na to nevidím. Som prekvapený, som myslel, že je namyslená. No. Ja som namyslená, povedzte. Povedzte, Janko Franko. Prenádherný skôr si Silvka. No, krásne. Janko, Franko, pod pusu. Jak obrázok. Jak obrázok. Janko, Frankovi, podostal pusu. No. Pusu. A teraz dole dolár, stačí dolár a poslať 20 eur. No. A budú pusinky lietať. Kučerenko, pozdravujem ťa, posielam pusinky Patrik. Kúrik, ja už aj nedokončím svoju reláciu. Nie. Toľko to, ešte 3 príspevky, ale... Lebo musím to som chcel ukázať, že... Na jednej strane zdravý, krásny človek, na druhej... Kučerenko, komu fandíš vo futbale? Ronaldo či Messi? No to neviem ani ja sa to nevyznam. My sme aj futbalisti. Ty si futbalistka? Vyzerám na to? Ne. Ale možno niekoho stretne niekedy, ktorý to vysvetlí, ako... Náhodou, konečne je medzi vami kusisko krásy, vás. No, áno. Silvia, dobre si urobila, že si prišla, budeš mať viac fanúšikov. No? Ale veď oni ma ukradli. No? Ja som neprišla. A toto je spontánny večer. Víš, toto je to krása? Rúža medzi trnie. Nikdy nevieš. Medzi trnie a ty si rúža. Ale víš, musím povedať, no? Počkať, ale nepicháte, čiže je to v poriadku. A dobre. Tak rúža mi to nevie. Rúža, ak vystrihnú túto sféru a už budú to púšťať všade. No, ale nepicháte, že poriadku. Tak toto je hláška večera, kúri. Toto je na YouTube. Jaj, dobre. Ja chcem ukázať ešte na to. Silvika je že nie, super, super. Že, ja chcem ukázať na to, vieš, že niekto sa nájde tak, niekto iný tak. Teraz sme boli Humenom s tým, lebo my dneska sme celý večer na východe. Ty máš korene Humenom. Hej, no áno. Humenom, to je Humenčanka, pozor, ako Michalovce. Ty, možno sme aj rodina. No možno sme. Nakoniec sme sesternica, bratranec, tu Tibor Michalčák, si požiť za 2 eurá. Nechci. 2 eurá. Poď si posúť, Michalčov. Čo to je? No dobre. Počúvaj ma, ešte raz by som chcel vysvetliť, že Humene, hej? A teraz si ukážeme odvratenú stranu, ktorú nikto nechce vidieť, hej? Čo sa deje Humenom. A to je to, že aj ľudia majú tam starosti a tak ďalej. Ja som stretol toho Záhoranského, vláda Záhoranského, čo bolo, my sa niekedy ešte počítačové hry kopírovali na Atari, potom na písičkách hry, kopírovali diskety, všetko možné. On je Albin, ako vieš, má zlý trak a tak ďalej. No, Albin, proste má to, nevidí, má štvrtý. Ja som stretol, aby sme išli po celom Humenu. Ja som teraz robil skrátené video, ale tu som iba poslať. A som rád, že som sa mýlil. Je to super, baba, paráda, no vidíte? Vidíš, spontánne, krásne príde. Vedi, ale to som ja nemám šancu v médiách ukázať. No, aká... to je Karabin. A proste presne, čo sa je, no? Povedia, aromátna, namyslená. Mm. Toto si sadne, povie, bomba. To je Karabin. Vystrihnú mu jednu vetu a povedia, to je hajzlik, hej? Ano. Ale keď uvidia video celé, tak povedia, že on má normálne myšlienky. Ano. Komunikuje, hej? Pozri, najlepšia relácia všetkých čas, no. Prekrásne. No, no. No vidíš, ale tak akože... Kúborník. No to tak... To bude musieť robiť častejšie. To musíme dohodnúť, že minimálne ako... Ešte ako jedno niekedy spravíme. Ano. Toto je testovacia relácia, lebo teraz budeme, idú voľby komunálne, prezidentské a takto budeme chodiť po celom Slovensku. S vlastkým počítačom vďaka Jurajovi z Michalovec, ktorý riadi jednu IT firmu v Košiciach. Jurajko, veľká vďaka, si požehnaný, si nástroj Božej prozretelnosti, lebo toto je Božia prozretelnosť, že sme dostali tento počítač. No. A teraz ho skúšame prvýkrát. No. Takže poďme si iba toho Záhranského, lebo som mu povedal, že dám, lebo mu treba pomôcť. Aby lebo sa stretala s problémami a tak ďalej, tak iba ukážeme, aby videli ľudia, o koho sa jedná, potom ukážeme jednu cestu a končíme a ideme na Instagram a záver relácie, dobre? Gendna stráž, vosky jú, gendna stráž. Áno, tak drahí diváci, no. Vitajte na našej malej občianskej akcii, ktorú sa nazval Krížová cesta bariér v Humennom, kedy urobíme taký menší obchodskú mesta Humenného. Akcia, ktorá je bežná v zahraničí západnej Európe, kedy občiansky aktívni ľudia poukazujú na bariéry, robia obchodsky a sledujú stav bezbariérovosti a problémov s prístupnosťou. Tak poďme v Humennom poprvýkrát urobiť takú akciu a poďme sa pozrieť, v akom stave je naše Humenné a čo všetko tu krásneho bariérového nájdeme. A zároveň, aby to akcia slúžila ako zdrojom informácií pre ľudí, pre kompetentných, aby sa pozreli na bariéry v Humennom. Táto akcia, keďže
V jeseni sú komunálne voľby, nevnímam ako politickú akciu ani kampaň pre akéhokoľvek kandidáta. Je to obyčajná občianska akcia a zároveň verím, že i prípadní kandidáti sa budú zaujímať o to, aby bolo Humenné bezbariérové, prístupné a podobne. Tak poďme do roboty. Prvá zastávka. Ty máš takové posunutie vlastne. Áno, ja osobne som prakticky nevidiaci. To znamená, ano. Som stupňa 4. Ano. Nie som úplne nevidiaci, trošku vidím, ano. Čo budem aktívne využívať k tomu, aby som mohol komentovať úseky a ukázať niektoré miesta. Z nevidiacej by to bolo ešte zložitejšie takú akciu robiť. Väčšinou aj keď sú takéto videá, tak robia to prakticky nevidiaci, pretože ano. Tam sa to robí oveľa jednoduchšie. Ano. Zároveň čo chcem povedať, že bariéry tu sú tu tak pre zrakov postihnutých a mnoho bariér pre vozičkárov. Osobne nie som expert na dopravné architektonické bariéry, som aktívny občan, ale v zásade mám určité informácie, naštudoval som trošku problematiku, tak poukážem na mnohé problémové miesta. Práve sme pred variály, pred okresným súdom a zdravocentrom. No, Gabrielka Polenová, si požehnaná, nech tu Pán Boh tisíc násobne odďačí. Ideme na, za chvíľku prichádza Instagram. Tisíc každý, kto dneska vidíte reláciu Instagram, pani Kučerenko si pozrite, Silvia Kučerenko, ako Kučerenko oficiál, to sa to volá, nie? Alebo ako, za chvíľku to ukážem. Iba posledné dva príspevky, čo som, môžeme ešte pustiť jeden? Tak teraz si pozrite, s čím sa potýkava ako vládu záhoranských Humenom, lebo aj zahraničí, oni robia aktivizmus, oni idú, snímajú a tak, lebo nikto to nerieši. Oni dostanú zákazky, urobia chodníky, lebo niekedy to nepatrí aj mestu, niekedy to VUCčku patrí, niekedy správe cieste, to nevieš. Ale kašľú na to, dostanú peniaze, iba rozdrbať to, či to má byť chodník tak, onak, nikto to urobia a ide to proste. No pozri. Na stráž, vosky Jugend, na stráž. Trabanka, frekventované miesto. Očakávam prechod na železničné priecestie. Smerováč, ktorý ma priviezť na železničné priecestie, malá stanica. Áhľa, zdravé miesto, falošná cesta, navádzač falošných smerom. To je zase ktorý samozrejme nie je vyznačený. Nie je vyznačený, aby som tá diaľ nechodil. Ešte relatívne nové to je tiež, pozri. Áno. Nevidím. Tak, a ideme smerom na regulárne železničné priecestie. Podľa klasickej orientácie nás to navádza na smer, ktorý je chodník, ktorý je z Blažicovi, smerom ku prechodu. My však chceme ukázať, že poďme slušne na navádzacie pásy. Konečne sme Humennom vôbec nejaké našli a to sme tu už 2 hodiny stepujeme. Takže pripúšťme, že som už na navádzacom páse, že som ich našiel. Tieto pásy liniovky nás majú naviesť smerom na križovatku, čo aj robia. A tu sa nachádza druhý liniový pás, šikmi, ktoré vás navádzať do stranu týmto smerom, teda ano. Do travy a preč do tamtej strany. Čiže do stĺpa, nie? Do stĺpa preč, alebo do travy? Alebo tejto strany. A správne by tam čo malo byť? Jasné. Tu čo správne má byť, tak by ma zmalo tento tu, dlažica by mala byť až do tadiaľ. Ano. A potom tu by mala byť dlažica iná a bodová hmatová dlažica by tu mala byť. Ktorá by ma signalizovala, že zaznamenám tú signalizačnú bodovú dlaždicu. Príde na prechod, to znamená pred prechod, mám palicu zloženú a tým signalizujem, že prechádzam. To znamená, tu je ale byť signalizačná proste lišta. To je vlastne, že koniec chodníka a cesta. Áno, že si signalizuje, že prechodovačka je, pozorím sa na prechodovačku, položím palicu do tejto polohy, či dávam vodičom najavo, že som ready na prechádzanie, že majú ma zaznamenať. A tým pádom tým, že ma zaznamenajú, samozrejme pustia, tak prechádzam cez prechod. Jo, samozrejme táto lišta tu je uložená opačným smerom, absolútne zle. Oni asi mali, ak stavali, tak to na oko dali. Táto lišta ti vlastne hovorí, že nemáš ísť na prechod, ale máš ísť do strany. Áno, do strany, čo je absolútne zle. No. David Poncák, si požehnaný, nech tak Pán Boh tisíc násobne odvďačí. A ešte tam posledný príspevok. A ešte, lebo vy čítate zatiaľ, ešte reakcujte. Dám posledný príspevok z dnešného večera. Potom vám ukážem, môže byť Instagram, to posrandujeme a končíme. Takže dáme ešte raz toho pána Záhoranského. Teraz bude kľúčový príspevok, takzvané, ináč aj ten jedna obraz, čo nás berie tuto. Je z novej kamery, ktorú máme vďaka Jurajovi z Michalovec. A ukáž tvoju kameru novú. A túto kamerku, táto prišla. Teraz dneska prišla, z toho, čo sme speňažili tie Juraj z Michalovec a pracoviskom v Košiciach. To, čo sme speňažili tie iPhony a všetko,
Tak Rudo dostal takúto kameru tiež, pozrite ja sem. Požiadaj, ďaká. Teraz budú také videí, ďaká, Junáko, ale videí, lebo ty v poslednej dobe nič nerobíš. Ale vďaka Noise Bortana, krásne, 5 eur, nech to pamätáš, ty si zdá sa mne obďačí. Noise Montana. Ďakujeme Jurajkovi, nech to Pavlo ti sa obďačí a žehnáme Noise Mortana. Takže ideme na záverečný materiál s pánom Zauranským, s Vladom Zumeného, to je záverečný príspevok, potom môžem ukázať tvoj Instagram? Silvika, daj si dole bundu, to mi už asi... Počkaj, ja počím príspevok a ani pre tričko. No počkaj, nič si spôr pre tričko. No dobre, ale vydržte, kľud, nezrušuj sa, dobre, pomaly. No dobre, ideme teraz, púšťame ako... Rudo, počkať, pýtajú sa, Rudo, kde máš ľavú ruku? Kde máš ruky? Hlava, tu... Kúri, si to tam robíš, ja tu sa ostávam opočítať, čo ty tam robíš. Ja tu mám tak, že tak. A ja mám, pozri sa, túto laskeru. Ruky na svoj, chlapci, takto. No. Takto si dajte ruky pred kamerou. Áno, o ľavú a pravú. Strašne mi si tu... Počkaj, lebo mi to vytrhnem. Vytrhnem sluchátko. Dobre, choď pred, takže tak som... My máme spoločné sluchátka, my sme spojené ušami, vidíš? No. Ako... Ešte, že len ušami. No, čiste, lebo som dal nové, mám vždy nové nosím pre istotu za sebou. Krásne tričko pre Madame Kučereko, ale neviem, či... No, záverečný príspevok s Vladom Zauranským, absurdum absurdnosti, takzvané kanálovo humenom. Počkaj, vidíš po chodníku, asi 30 kanálov takto za sebou, pozri sa sem. A ak ideš slepec, tak do každého padne skoro, vieš. Alebo není auto a do auta ťuka, lebo není obrubník, lebo ty, to je, ja som vďaka Zauranskému objavil svet, ktorý som doteraz nevidel, hej. Svet slepcov ako, alebo zrakov postihnutých. Ty si neuvedomeš, že ideš po chodníku a není tam jednoduchý obrubník, kde vymedzuj tých smer napríklad, alebo takéto veci. Tu si to pozri, ešte podľa príspevok a končíme. No, pusti to. Počkaj. Ugendem astráž, vosky ugendem astráž. Ty máš energie. My za ním nestíhame. No. Takže tuto chodíme a pozeráme. Ja som sám nevedel, že nejaké starosti sú tu, čo by mal starosta riešiť. Teraz ideme na no. Trasu. Na trasu, ktorú volám Kanalovo. Keď ideme z tejto strany, napravo, ja slušne ma chodiť, celou cestou až do konca, tak na pár metrov, tu stane nejaký kanál. Tu stane kanál. A keď máš túto trasu prejsť, tak je to veľa týchto kanálov. A samozrejme riziko zapadnutia bielej palice. Jo? A samozrejme rozvádzače ku chodom, cez matové rišty, samozrejme nikde nie sú. No. Nemáš vymedzovať, že? Nemáš vymedzovať, aj kopa autu stojí, parkovanie. Čiže ono, chýba tu vyvýšený ten múry, obrubník, držal palicu a orientoval sa, aby si niekomu nerozbil späťak a podobne. Keď ideš, aby no, väčšinou nie tak chodia, že klepkajú a samozrejme vodiči nie sú radí, im to obklepkávajú. Sú aj niekedy konflikty, že vyskočí? Nie, ale nájdu sa nejakí blbci, čo tam robí s autom, ale... V zásade nemajú s tým problém, ale hlavne nie je dosť príjemné sa niekomu klepkať po aute a náhodou on sťažuje, že si mu ľah poničil, ja, takže a späťáky, takže je dobre, je to trošku vyvýšené, zdržal proste liniovky a šiel. Aj mají ti ľahodu, vidíš ako to, no? Teraz mám dobrú poznámku, že možno zrobiť ešte jednu dobrú vec. To je kanálovo, hovoríš, toto je oblasť. Kanálovo. Trošku robíme, budeme tu ešte križovatka pri CBAčke, keď sme už pri nej. Križovatku, aby sme potom nemuseli zachádzať. Vrátime sa na ten prechod. Dobre. Samozrejme, kanálovo. Kanálovo, to je. Áno, je tu veľa. 10. Jo? Ešte ďalšie. Poďme, križovatko, vrátime sa. Tvrdé, no, viete, chodník má 2 metre. No. Ani koľko meno to je, ale hovorí. Kanále. Križovatku robím. Tento kanál, tieto ma zaujíma. Tam boli len dve diery, a tu je po vode Quantum. Veľa. A širšie. Väčšie riziko na zapadnutie. No a za odmenu do konca tohto chodníka budú všetky takéto kanály. Samozrejme dajú sa bez problémov zrobiť kanály, aby nezapadlo, hej. Tam kde jedna lišta pod ňou, trošku iným smerom lišta, ktorá vodu skloní a samozrejme. Palica zapadne a tým pádom nespadne. Áno. Toto je dobrý komentár, že ešte šťastný, že cigáni nepokrádli kopu chlapce. Palica mu padla, on by padol. On by padol, rovno po húca ako zemi. Tak, aj také tam seny budú, potom uvidíš ako... Jaj.
Pánom, kde sa dá prihlásiť? A ja chcem poznať Kučerenku osobne. Pošlite papiere. Ale čo, ty máš o mne papiere? Ja nemám ani číslo na vás. Jak na vás? Na teba, pardon. No, pustite už Kučerenko, vidíš, ak z nosu cica. Dobre. It's ukáže Petričko, či... Dneska záver, môžem ukázať váš Instagram? Počkaj. Tvoj, víš. A potom mne hovoria, že ja týkam. Ja v živote som netýkal prvý človeku, rozumieš, hej? Mne iba tí pseudo, ako novinári, alebo títo odborári sa zo mnou chcú týkať a takto. No počkaj, takto, môžem ukázať takto, pozri sa, dáme webpage. Dáme www.google. Ale keď máte Instagram, najlepšie si to inštalovať v telefóne, lebo to je prakticky mobilná aplikácia. A dáme Kučerenko Instagram, tak? No. A tu je oficiál, toto je, toto je. To je môj. Ó, kúrnik šopa, zaregistrovať sa, počkaj, to je tvoj kanál, ty nie si registrovaný. Nie som registrovaný. No tak teraz tu onemejú všetci, počúvajte ma. Vidíte, a není namyslená, príde medzi dvoch takýchto niktošov, jak sme my. A koľko, 516 tisíc sledované, 268 príspevkov. To znamená, že ja sledujem 260 tisíc. Á, jasné. Tak dúfam, že aj my ste tam. Áno. Ó, dobre. Takže, alebo to je, áno, 516, no tak to je bomba. Toto jak nazieva nejaký úryvok z nášho videa. A to, kde si letela toto? Kde si to letela? Čo to je toto? Čo to je za let? To kde si letela? Vieš, kde... Boeing 737. Doktor, kde som to letela? Vieš, ja mám toľko letov za sebou. Ty si mal niekedy takú pilotku? Áno. Ty si mal niekedy takú pilotku? Nemal. San Bart sa mi zdal, alebo San Martin, neviem. O, tak áno, ja tam mám... Áno, na jednom letisku sa nedá pristať, no. S takýmto lietadlom s Boeingom. Počkaj, ja už neviem, na čo klikám teraz, už sa mi tu trasú ruky teraz. Už si pomýkoveš. Áno, počkaj. Už ani to neviem, či je. Už to ani nejde, vidíš, to ti to zaseklo. Veľmi agresívne na to klikáš. Jaj, toto je. Už sú jak vásky. Toto vidíte na tomto? Áno, počkaj, ja to dám za nás, počkaj, dám to za nás. Aha, počkaj, dobre. A teraz musím toto prísť. Toto, že tu máme dneska, pardon, ja sa ospravedlňujem, máme tu iba jednu obrazovku, hej. Takže tu sa trápim trošku s tým. Ani čak nemôžeme čítať, keď máme obrazovku tu. Počkaj. Oficiál, dáme ešte raz apply, ideme. Asi sa to zaseklo, tak dáme ešte raz, môžeme ešte raz. Čiže počítač sa zaseklo, hej, z toho Instagramu. Nie, ale toto je bomba počítač. Toto všetko je, toto sa zaseklo, ale to sa zaseklo. To je, jak videli teba, tak to všetko sa zasekalo. Vepeč. Pána Kučerenko, toto. Môžeme, ešte raz dám, hej, teda. Tak toto zväčšíme. Dám to pod nás, tuto, tak. Kučerenko Instagram, tak? Uh-huh. Takže každý, kto nás dneska sledujete, dajte tam like. No a tam máš počkaj, daj to vyššie. Vidíš, tak to je official. Ale s tým modrým znak. Áno, ja mám. A ty máš modrý znak? Áno, ja som overená reálne, v podstate, že som práva reálna, to sa dáva... Známym osobnostiam, celebritám, je to veľmi ťažko, akože sa udeľuje tá fajka. Áno, v Instagrame určite. Ja napríklad, ja na Facebooku, ja mám modrú. Facebook je ľahšie, a Instagram je to ťažšie. Aj Twitter a všetky tie. Daj na pozadie, daj. Počkaj, ktoré chceš pozadie? Nie, podľa mňa tá bola dobrá. Počkaj, hore, choď. Tá bola dobrá, to je fresh, to je prečo. Ó, a to je kde? Nikde. No. To nemusíš vedieť. To je, jak Andy Warhol hovorí, pochádzam od Nikel. Od Nikel, áno, nie. Áno, I am from nowhere. Daj tam leteckú. Krásne niečo. No počkaj. Ja veľmi nejak vásky, ja veľmi vás deformoval, vieš. Počkaj, to ešte si na obraze, čiže... Počkaj, ne, teraz... No tú pilotku, túto. Toto sú vásky, ohoho, no tak to. Kučerenko. My nemáme ani tato ani pilotku, ale užívame si to dneska. No ukáž, čo? Daj. A to je taká zaujímavá, čo to je? A ty bicykluješ? No. Ty bicykluješ? A tak potom si obidva bicyklisti, aj my si Matiko bicykluje. A jakou rýchlosťou? Najrýchlejšie. Ja mám rád všetko najrýchlejšie, najväčšie. No. Toto sú fotky. A toto je, kde je toto tu? Nebudem teraz reklamu. Prečo? Kľudne, u nás... My aj zadarmo robíme reklamu. Ale ja nechcem. Aha, dobre. Nezaplatili? No. A to také vlny máš, niečo to je? Hej, toto prejdeme. Dobre. Počkaj, prečo? To... A toto je... To je moja babka. Pekná babka. No, 90... A to si s mamou, však počúvaj ma. A nedáme
Ináč moja mama ťa volá Husky. Aha, tak. Mama ho volá Husky. Husky je pes. Ale však pes je pekný Husky, nie? Husky tak ako krásny. Je napríklad humenový človek, Kochanovciak. No. Teraz aj ten, čo sme chodili s tým Zahoranským, sa volá Miroslav Porochnávy, kandiduje za primátora Humenom. No. Super šikovný človek a tak ďalej. A cez neho som spoznal jedného. Býva v Kochanovciach. On má severské plemena tých psov. Niekoľko majstrovstiev sveta vyhral. Má takého špičkového psa, Punťo sa volá. Punťo. Mm. Tak pozdravujeme Punťa do Kochanoviec. Vyhral niekoľko majstrov sveta. V psích záprahoch. V Kochanovce, chápeš to? Denne je severská krajina, kde trénuje denne. Každé preteky, kde prišiel Punťo, s tým sa volá Štefan Igor, vyhrá preteky. Hej, už je ten starý, už teraz, ne? Takže to. Takže, a on má, to je, neviem, či to nie je Husky, Husky sa mi zdá, že to je. No, Husky je pekne. Takže to je síla, myslím. Ale si zoberi, jak Druckera proste tiež k psovi prirovnávajú a podľa mňa on je veľmi sympatický. Ja Drucker sympatický. Prizarabie. Ale pán Drucker mi slúbil, že ma príjme na ministerstva zdravotníctva a ja už som pripravil moje otázky mal a odrazu išiel na ministerstvo vnútra. Takže. Tak si pripravil otázky na ministerstvo vnútra, sme... Ale ja som išiel za nej na ministerstvo vnútra a idiot Matovič tam hlúposti vyťahuje, rozumieš, pozemky chce kupovať. A hovorím za Drucker, lebo ja som chcel zachrániť Druckera. Keby Drucker, ja som stihol napísať, tak Matovič je na dne a Drucker, dnes je minister vnútra. Nestihol som to urobiť. Pardon, pán Drucker, ja vás ešte rehabilitujem. On je veľmi slušný. Pán Drucker, čakáme vás. Tu, do takže tak. Napíšte mesi Matejko. Takže zľúbili ste pán Drucker, už nechce si v politike, ale my vás oslobodíme. Hej? A my s vami ukážeme, čo je Matovič za zver. Čo je to da... špinu. No, ideme ďalej. Krásna mama. Áno, mama je krásna. Asi predstav tieto vlasy s Váskym vedľa alebo so mnou, kto vie. No. Pozdravujeme, domov. Áno. Odkážem. Okay. Zase musím asi to zase zresetovať. Počkaj, ide to či? Ide to, dobre. A to máte prírodne, to máme tieto vlasy sú, alebo čo to je? Jasné, všetko máme prírodne. Pôjde skútre. Ešte niečo? Všetko. Ja, že ty robíš niečo. Vásky mi tu všahal na nohy. Bože. A ja myslel som, že to... Že, počkaj, ste nejaký nekontrolovateľný chlapci. A ty čo tu robíš? Prečo ja mám? Ja som ticho vlčal, že mi to nerobí problém. No dovoľ. No dobre. Počkaj. Takže. A toto je... Okomentuj niečo za... A to je sestra, nie? Hej. Nič, hore, sú staré. Instagram je o tom, že stále pridávaš nové fotky, ty nie si taký asi Instagramový maniak, ako som ja. Ja nerozumiem hlavne tej story, keď je Instagram story, čo to znamená Instagram story? Instagram story, že tam dáš príbeh, ktorý sa ti tam drží iba jeden deň v podstate. Ale on sa potom vymaže už nikto... A sa vymaže, áno. Ale ty vidíš, kto ti každý pozerá tie príbehy, to story, hej? Ano. Ale tým pádom, že keď ja mám 500 000 followerov viac ako 500 000, tak ja nevidím každého, to sa nedá sledovať, vieš? Ja viem, keď neviem, mám 51 000 e-mailov. 51 tisíc mám nepríšetených e-mailov. Takže, a oni počkajú na ten Instagram, keď kliknú, to nevidíš, či klikajú alebo neklikajú. Keď dajú like na ten Instagram, na ten story. To tam niečo... No, dobre. Čo chceš vedieť? Že keď na Instagram story dajú lajkujú alebo komentujú, ti chodia notifikácie? Nie, oni nemôžu lajkovať na Instagrame na story, nie. Môžu ti poslať správu Dobre. Ja si to pozriem, lebo ja Vaskeho som tam urobil účet, Ginu, takže tak všetky tam majú účty, ja to žitagujem všetko. Nie, ale story je dobré, akože niekto pridáva len story, nepridáva fotky na tú main page a len takže, story. Takže každý, kto dneska sleduje reláciu, nech na Instagram Kučarenko oficiál, keď dá follow, lebo ja som pomeral dneska, koľko je pred reláciou, keď ja som o tisícku zostupne, tak vieme, že to je vďaka nám a na budúce príde aj bez toho, aby sa museli drahé prostriedky vynakladať, ale platiť, alebo neviem. Nie, však ste ma tu ťahali na silu hore. Ale však to podľa mňa to by stalo tisíce eur, keby niekto si ja takto chcel obyvať. Chcem s tebou deti si súž, no to je 55. dnes. No kúhorník, šupa. Čo sa s toľkými deťmi by si robila? No, nie som Boris Kolár. Boris, sorry. No. A ty čo si dýchol?
Čítam, čítam. Áno, dobré. Čítam, áno. Čítam, áno, toto. No dobre, tak ďakujeme, že ste dneska sledovali. Povedz, že ste ešte pozdrav svojich fanúšikov. Číta, nech Madame Kučenovú. Ja od 5. rána makám, ja tu potrebujem ešte pozrieť za káble. Dneska som tu zajedzal asi 70 kg techniky. Ale pozri, jak to nám to narastlo, sledovači 700, no a teraz ich chceš stopnúť. No. Chcete stopnúť? Tak teraz to... urobíme anketu vlastne, ano. Teraz hlasujte, chcete stopnúť? 5000 eur a nestopneme. Podľa mňa nejaký psychopat sa nájde. No, och kúri, to by bola bomba. Dobre, toto Kučerenko prežívam, že kvedú cestu. Silvia je najlepšia. Hlúposti. Oj, hlúposti, no. Dávam ti like, povedz. Dávam ti like, Hare Krishna. Hare Vasky, Hare Mani Jugend. Zadoček, ako čestná. A počkaj, ešte vidíš. Ešte nemusíš teraz ukazovať ho, ale... Vidíš, tu to. Tričko, to. Dneska, a to nebolo pláne ináč. Toto je veľmi vzácne tričko, lebo nemáme. No teraz prichádza nová sezóna triček. Toto je ešte z minulej sezóny. A ten človek zo Spišskej... Rudo. Konečne sa Rudo správa vkusne a nehreší. No, lebo ja som upozoril. Prečo? Tak tu sme džentlmeni, no tak keď sme s dámou, tak sme tu džentlmeni, no. No. Čo chceš? No pozrite, takto začne teraz fungovať, hej. Ešte dajte nám 10 dní a takto to bude. Pozrite, toto otvoríte. Takto. No a teraz... Takto. Pre. Nemusíte to oblikať, ale aspoň takto. Áno, počkaj, to, pardon, bože. Pardon, takto. A však skúste sa o povedz, choďte hen tam. Tak. Choďte, ale počkaj, pozriem sa, či tu nie je nejaký nádpis, s ktorým nesúhlasím. Nie, nie, dobre, iba tak. Takže tak. To je iba fotka. Čiže tak. Nie, iba to sa... Nemusíš ako... No, nie, nemusí, ale či, môžete? Iba, nie, nie. To by bol krásny záber. Mes je matníko má tu, pozrite sa, matníko má takto. Ja mám čierne, to isté, ale čierne mi dáne. No, zabehnite tam. A s bruchom, pardon, ty brucho nemáš. Zabehnite tam a sa ukáže, toto bude bomba večera. No dobre, aj odpoľom končím, lebo ja musím utekať. No, takže ešte teraz... Ja musím utekať, lebo ja... Uvidíte Mada Kučerenko s krásnoj... A už končíme. A toto ste ešte nevideli. Toto ste ešte nevideli, čo teraz uvidíme. Toto je... No, čembelete. Neviem, povedať si sa povie ticho. Ticho buď čumbelenia, to povie poďarsky, neviem. Počujem vám. Kto vie poďarsky, napíšte, ak sa povie ticho poďarsky. No toto je krásavica. No toto je... Krásavica nevýdaná. No tak keď s týmto prídete, poďte po Bratislave, tak vy ste... No toto budú všetci po vás. Ja som sa napodiť takto. Toto je... Napodiť. Vidíš, ja spravím... Ja počkaj, fotky musím robiť. Všetci práve. Počkaj, fotky porobím, aby ste mali... To je historické, počkaj, to sa nedá vymyslieť, to iba život napíše, tieto situácie. Iba život. Toto. Krásne, niečo. Pošli mi to. Krásne. No, len chcem povedať, že vôbec som sa neprezliekala, že hovorili, že tam niečo vidieť, lebo tu mám šaty pod tým. Á, šaty. Slušne. Takže slušne, tak aby si nemyslel, že... Keď som povedal, tak si to naspäť navrekla. No, takže... Dobre, však nie ako... Dobre, musíme, dobre, dúfam, že sme zachovali. Telefonáty nebudú, lebo nemáme telefón. Takto, ja musím kúpiť mobilný router. Počkaj, keď dá Kučerenko tričko na seba, má u mňa doživotnú výrobu šperkov, mám ho na seba? Jakých šperkov? Ale jakých šperkov, presne. No, lebo ja šperk tiež vyrobím a má ho toto nula. Na niekto vyrobím a má ho toto milión. No. Ja som mal kamarátku, ona robila šéfku v Paríži pre Šoparda, ona bola hlavná pre tie... Myslím, že so Šopardami nepísali teraz. Ne, dobre, ale ona... Musíme pozerať tak, že tak so Šoparda. Tak počkaj, musím jej napísať, že čo sme to dneska mali, lebo ona chodí aj do filmové festivály na Kána, všetko možné. A ona nosí šperky vlastne, všetkým im nosí šperky na tie one. Ja som sa toľko príbehov dopočul, to na budúce vysvetlím. No, však je to normálna baba, vidíte. A zase sa tu pozrite, čo vytvoria médiá z hocikoho. Zlatokopky. Áno, všetko pasuje. Počúvajte, ja mám od zlatokopky strašne ďaleko. Môj muž je tam, kde je tretí rok. No, čak... A mám niekoho? A myslíte si, že sami neponúkajú? Proste... Áno, nemám možnosti? Ja iba dve ženy poznám. Varehovú družku. Ako čo ja som mal... A tuto, od toho pána Kučerenko. Čo, aj keď sa stanú hociaké nepríjemné veci, tak zotrvali a idú, že neutečú hneď, lebo mnohé utečú. Ako, ja som videl kvanta, hej, že sa niečo stane hneď preč a to
zotrvala proste. Čiže to si treba ako faktová vážiť. Teraz som ako keby som doma upratovala v tomto tričku, že? Taká, že easy going. Áno, to je super. Takže tak. Kúriky. Čiže máš okuliare rovno na tých veciach. V podstate si sa volajú prsia. Môžeš to pomenovať? Okazujem tých veciach, že postav sa... Postav sa troška, nech to vidieť. Ja to napotím. No krásne. Toto je historický moment. Toto je historický moment. Wow. No dobre. Super. Aby ste to nechali v kultúrnosti, slušnosti. Ďakujem, že ste nasledovali. Povedzte si o Košice. A ďakujem vám. Instagram, follow. Follow. Všetci, čo to bude spomínať každej relácii, follow Instagram, lebo to je jediná spontánne, ktorá prišla a ja som šokovaný dneska. Fakt, ako, ja som, tričko, ja... 1 000 000 eur vyvolávacie cena. Ale... No prosím, dobre, tak, nebudem to je to, teraz to po schodoch prechodíš 20 krát s potížou a potom takto ho predáme, lebo to sú tí uchyláci Japonci. Okay, aké autézy Slovia, ja dám zasa 50% zľavu na hoce BMW. 50 BMW a ja môžem mať tiež? To je málo. Nepovedal BMW, on povedal BVM, to kto je to za auto. A on sa pomýlil. Ale jasne. Ne, angličák stráčika. Ako aby neporušil ochranné známky, nejaký angličák. Nepovedal, to bolo BMW, vieš, ty všetko spravíš, ale keď zvedeš si nejaké autíčko. Počúvaj, chlapci, choďte spať, sa ja nech vysiela ešte hodinu. A dobre. Silvia, je Maťo gej? Jasné. Na 100%. Nie, on určite podľa mňa nie je gej. Áno. Si gej? Počúvaj, to je... Keď som bol. Tak prvý by som bol, čo nemal by to bol priznať, ako nemal by problém to priznať, hej. Ja hovorím opačne, všetci, čo ste v politike a ste ako homosexuáli, aby ste boli slušní, priznajte sa, hej. Proste, tu je najväčší nepriateľ človek, ktorý je slobodný, je po 40-ke a není ženatý, hej. Ja som nepriateľ spoločnosti, lebo to už by si ma uchopili, už by som bol manipulovateľný a tak ďalej. Keď, aj teraz mám kopu záväzkov, hej, nie ako ženských, ale záväzkov iných, hej. Rodinných, takých, onakých proste. No ešte nemať žiadny majetok, žiadnu ženu a kľud. Mať. Nič nemať, čo? Áno, presne tak. Tak sme odovzdať všetky peniaze, že ja som mám milióny, ja som dal na zbrania strelivo. Áno, tak ja. A teraz všetko, čo zarábam, prispievate z toho my žijeme, ale zbrania strelivo čaká. Ano. Takže tam sú milióny na zbrania strelivo. Takže ďakujem vám za to, čo sa nám prispeli, ste požiadali všetci, pretože čo? Toto, čo nám prispievajú, ale... my takto hovoríme, ľudia, ktorí pošle 1 euro, 2 euro, 10 euro, 20 euro, čokoľvek pošlu, oni musia, aby zarobili, venovať svoj čas, námahu, úsilie. Aha. A toto, keď nám pošlu, my vidíme, že za náš čas, za našu úsilie, za našu námahu je niečo, proste, oni dajú svoju čas, svoju námahu. Takže preto sme vďační za každé euro, a ste požehnávali všetky. Požehnávame a nech vám Pán Boh vyznásuje odďačí a neodsaj sa jeho zpetého. Amen. No, čo to hovoríš? Ste požehnali. Zaplatím čokoľvek za tričko, takže tak s potretom Silvie. Dobre, tak urobíme trička s potretom Silvie, dáme takže tak, lebo to už je prvý host, lebo to bude, to už dnešný večer je historicky zapísaný, že prvý, kto bol vôbec tretí v relácii, túto. A spravíme ešte trička, kde sme všetci traja. Áno. No takže tak. A budem predávať. To bude trička. A podiel musíme dať aj jej, ako musíme dať jej Silvie podiel. Jasne. Takže bude to podiel, ty to nazývaš na Instagrame 516 tisíc, ľudí to bude vidieť, bude platiť, to bude biznis. To už sme závodov, to bude revolúcia, to je do roka. A do dňa. Presne tak. Ja čítam, čo tam píšete. No, dobre, akože, ja to také druhé písmo, ja hovorím, ja som oni nevedia. Akože super. Takže vidíte, z hoci kým sa dá. Hej, stačí slušný, kúpim, kultúrny prístup. Nie, že ideme na loď a nech nás zbije. Kúpim bustu Kučerenko. Áno. To ináč, nemáme. Pozor. Busta Vasky je stále u mňa. Ten, čo z $300 poslal. A stále u mňa. Ospravedlňujem sa, musím to odoslať. Lebo vtedy som bol tak zdecimovaný, že dvakrát, jeho busta išla dvakrát do Ameriky loďou naspäť, lebo som uvedol zlo, bol nejaký problém s adresou, aj tam doteraz, a ja ešte dám bonus tomu človeku aj všetko, ja mu teraz odošlem, hej, takže keď nás vidí náhodou v Amerike, to posielame bustu, aj s bonusom, obrovským bonusom. Dobre. Takže neboli telefonáci, pretože tu sme... V Košiciach som bol si týždeň. A pozor! Uvidíte video, a už končíme fakt, lebo ja musím utekať. Že bol som teraz na súde v Košiciach, v kauze tej babičky 74-ročnej, čo vyhodili na ulici, to advokátka Rigová, ktorá je aktívna advokátka a tak ďalej, počujem vám. 20. júna v Košiciach sa všetci stretneme,
budú premietané video záznamy vzniknúť a do bytu. Sudca to najprv nechcel pripustiť, bol tam boj prokurátor, ja, sudca, hej. Nakoniec sudca pripustil, že sa bude premietať video záznam. S tým, že ona namietala, tak ja som donesol judikát, lebo tu mám najlepšieho advokáta, jedného na Slovensku. A dávam sudcovi, pán sudca, keď táto osoba obžalovaná dáva námietky, tu máte judikát, nemusíte sa starať, iba ho prečítate, uvedte a všetky námietky sú zamietnuté. A on povedal, protokoluj sa, zástupca poškodenej predkladá špičkový judikát. podľa jeho slovo špičkový judikát. Čiže slovo špičkový je zapísané v histórii. To uvidíte v ďalšom videu, ktoré pustím. Špičkový judikát. A špičková show? Špičková Silvia, špičkový Martin, špičkový Rudolf. Všetci je špičkový, ale Fico je najlepší. A Kaliňák. Dobre, ideme. Takže som zvedavý, či bude mať toľkoto odvahy Mončička, Mončička Beňová. A ďakujem spoločnosti. Hlašie, Mončička, hlašie a budeš tuto sedieť na mieste. A ďakujem spoločnosti O2, že učenko. Za internet drahý, ktorý platím, skutočne poskytol svoju službu. No, tak platím draho, mám 3 internety platím, 4 telefóny platím, aby ste vedeli, za čo sú tie vaše príspevky. A som pozitívne prekvapený, že vzduchom, toto je vzduchom vysielanie, tuto, prešlo. Ďakujeme. Takže tak. Takže tak. Takže tak. Takže tak. A vidíme sa, čo nevidieť. Ste tak. A navrhnite vám hosti, lebo teraz bude hostovská sezóna. Idú